fun@funradio.sk. Fun Radio. Samozrejme, tí, ktorí ste nás nepočúvali v stredu s vyhodenou, vyvolenou rokou, len pre tých by sme mohli zrekapitulovať našu party, ktorá sa odohrávala piatok v Komárne v Royal klube. Party bola parádna, úplne super. Zahraničná priam, lebo po maďarsky ty si sa tam ukázal v pravom svetle. Keď tam bol DJ z Maďarska, ktorého pozdravujeme z Budapešti a určite nás počúva teraz. Áno, 80% osadenstva bolo z Budapešti, tak som musel niečo povedať aj v maďarčine, ale myslím si, že sa im tá party veľmi páčila, oni boli úplne z toho hotoví, takže sa nás aj pozývali do Budapešti, aby sme tam prišli robiť kefan party. Aj keď som mu to vysvetľoval, že to súvisí priamo s vysielaním a s fanrádiom, presne tak. A on hovorí, že nevadí, takúto parádu ešte v živote nezažili, takže im to bude jedno, aj keď to bude musieť prekladať, čo ty hovoríš. Oni nás berú. Ale v každom prípade boli tam holé zadočky, nejaké podprsenky, boskávačky a rôzne ďalšie zábavné súťaže. A toto sa im presne páčilo. Áno. Rozdali sme všetky vibrátory, aj Megafasa, všetko. To bol ten dvojitý vibrátor, ktorého sme pomenovali takýmto spôsobom. Maďarsko-slovenský. Presne tak. Takže to bola akcia v Komárne. Pozdravujeme ešte raz Remusa, majiteľa tohto podniku, Marcela, manažera tohto podniku a všetky nádherné baby, ktoré sa tam zúčastnili. Viem, že aj bola akú peknú SMS-ku si dostal. Myhli sa krasavice, áno, už je vymazaná. Už je škoda, lebo navždy zostanem pamäť na teba. Veľmi dobre. Krásny slogan. V každom prípade poďme na tie e-mailiky. No, máme ich strašne veľa, takže vybrali sme len niektoré. No, počkaj, ahoj, počúvam vás stále a aj by som vás chcel vidieť, ale neviem, ako si môžem pustiť vlastne webkameru. Môžete mi prosím poslať inštrukcie, ako sa to dá. Vopred vám ďakujem, ste super a dúfam, že dlho budete. No musíte si naklikať na www.funradio.sk, tam si kliknite na livestream, je tam, myslím, livestream a nech sa páči, máte tam štúdio priamo. Áno, môžete nás vidieť v 15-sekundových refreshoch. Takže krásny. Áno, takže keď budeš zývať do centra aspoň 15 sekúnd, aby bolo vidieť, či mám dobré zuby. No, šestka hore. Kaz. Čaute, Kefoši, chcem sa opýtať o tú prednášku na školách. O čom by to vlastne bolo? Aby som vedel povedať riaditeľovi, keby sa pýtal. Keď budete v Humennom, či by sa to dalo zrealizovať. Gymnazisti by boli určite s radosťou prijali. Dal by som vám potom kontakt a zariadil by som to, keď bude šéfko súhlasiť. A ešte otázka, prečo nebudete v Snine v Eclipse? Pozdravuje Anku Oliviero. Takže Oliviero, miesto Sniny budeme v Humennom, v Pekle. Pretože ten dotyčný človek, ktorý nás vlastne zavolal na tú party, do Eclipsu skončil svoje pôsobenie v tomto bare. Sa vlastne presťahoval. Áno, presťahoval sa. Takže Humenné Peklo 29. Apríla. A čo sa týka tých prednášok, to sme mysleli tak celkom zo srandy, ale viete, o čom by sme sa bavili? O kefáňackých veciach. Takže... Presne tak, že o ekonomickej situácii to asi na nebude. Blízkom východe. No, v každom prípade kefan je o sexe, takže samozrejme len o sexe a vtipne. Takže ak bude riaditeľ s tým súhlasiť, čo dopredu viem, že nebude, tak... budeme veľmi prekvapení. A možno, že aj sekera niekedy vystrelí. Aj motika. Čaute, práve sme to robili a sme sa nejak zasekli. Poradte, ako ďalej, díky Veva. Veva, neviem, kde ste sa zasekli vo výťahu, alebo kde ste to vlastne robili, ale v každom prípade najlepšie... Treba mazať, aby si sa nezasekla. Áno. Takže zavolajte ten jede. Firmu, ktorá opravuje výťahy a to je firma. Možno, že vás aj vyslobodia. Irma. Práve sa robím na postielke a myslím pritom na vás, chlapci, ste super, vaša stála posluchačka Janka z Teplíc. Ranka, sme veľmi radi, že na nás takto spomínaš. Ste ma riadne sklamali. Prečo sa už nedajú sťahovať vaše relácie? Teraz je to riadne na P. Robte s tým niečo a neohradzujte sa technickými príčinami. Vybíjate sledovanosť, napíš aspoň nejaký dôvodík a dajte dneska dole Desperada. Skús sa ho opýtať, či si klakne aj v štúdio, on má rád kožené. Ivan. Ty hovoríš jak mongolské. Počkaj, to je mongolsky napísané normálne úplne po turecky, takže ešte raz pán sa pýta, alebo človek sa pýta, prečo nám nejde ešte nová web stránka, pretože sa
práve vyrába, takže musíte vydržať chvíľočku, nebudem to už opakovať. Pridržiavajte si chvíľku navzájom. V každom prípade už je to v konečnom štádiu. A v každom prípade... Mohli ste si ako všimnúť, že čo sľubí Vagimír nikto nikdy nesplnil. Ale, takže nečakajte, že bude tento mesiac alebo ďalší. Ak by ste chceli relácie s vyvolenými, nájdete ich už na stránke www.funradio.sk. Tam pod vyvolenými nájdete všetky relácie, ktoré sa konali tuto v štúdiu s vyhodenými vyvolenými. To znamená sobotňajšie, ak boli nejaké. Áno, a je tu ešte taká výzva na vás, čo sa týka týchto relácií. Chýba nám relácia zo dňa 7.9.2005, takže ak by mal niekto nahrať tú reláciu zo dňa 7.9.2005 a ešte nám chýba jedna taká relácia s vyvolenou Ludmilou, ktorá sa konala 29.10.2005, by sme boli veľmi radi, ak by ste nám tieto dve relácie mohli poslať. Tak to je, keby nás chvál chýbala. No, nevadí, ale tak za cenu môžeme poslať potom recipročne voľaké venušné guličky alebo vibrátory. To je, keby nás chvál niekto tú reláciu stiahol. Tipci, mohli by ste k sebe zavolať M. Kožucha a M. Melichera? Bol by to najlepší kefan v histórii, inak ste úplne super. No, kto je Kožuch a Melicher? No ja zatiaľ neviem, ale pozriem sa v lexikone. Takže týchto dvoch by sme mali zavolať. Zdravím, to je Matúš z Trenčína. Chcem sa opýtať, kedy približne bude nová stránka Kefanu. Ďakujem za info, takže nevieme. Nevieme, ale približne, o tých stránkach približne o také 2-3 týždne. Á, jasné. Veď už chceli len... Už ste si na to zvykli. Už len fotečky chcú z tých akcií, takže... Zdravím všetkých kefaňákov, ktorí sa podieľajú na výrobe tejto kúlovej relácie. To patrí aj tebe, Jeremy. Keďže patrím k tej skupine ľudí, ktorým sa málo kedy podarí počúvať kefan naživo, alebo v repríze, chcem sa popýtať, kde môžem splašiť nejaké tie relácie, tak to je zase na teba. Trošku ma sklamalo, že ste zrušili ten archív. Čo poradíte? S pozdravom. Jano, ty si už poradil, takže už to nebudeme riešiť. Bohužiaľ sme sa nedohodli s tým človekom, ktorý ten archív riešil, ale skočte na stránku www.funradio.sk a tam nájdete bližšie info. Ahojte Zlatička, ste úplne úžasný, no proste super. Mám chuť na docenta harmonika, čo keby sme si to rozdali? No docentík, čo keby ste... nerobím nejaké veľké fóry. Takže rozdať by si to mohol. No. Na kartách sme už dávno neboli. Ahojte chalani, momentálne som v práci a spoločnosť mi robí len rádio. Dnes mám národky a musím tu tvrdnúť, ale počúvam vás a depka je preč, ste OK, Renča. Takže Renča, všetko najlepšie. Ja sa pripájam. Príde chlapček do lekárne a hovorí: prosím si balenie modrých piluliek pre otecka. Tu máš a povedz otečkovi, že každých 24 hodín musí prehltnúť 2 tabletky. Chlapec sa vráti a hovorí otcovi: každé 2 hodiny musíš prehltnúť 24 tabletiek. Po mesiaci stretne chlapček lekárnika a ten sa opýta: no čo, ako sa má otecko? Pohoda, mama je mŕtvá, sestra tehotná, pes nám utekol, susedia sa odsťahovali, mňa bolí zadok a otec sa vás pýta, či nemáte niečo na mozole. Chlapček si to trošku pomýlil. Ste úplní haluzáci, takéto niečo nemajú ani v Amerike, si myslím, fakt, vás podporujem, to môžete veriť a pozdravím všetkých pichačov, veď sex nás iba zbližuje. No super, ďakujeme, aj Ameriku pozdravujeme. A radšej sa zbližujeme so ženami. Čaute zašúvači, jak sa máte? Nemôžete mi poslať kalendár Kefan Party, pravidelný poslucháč Jonathan, takže Jonathan, ja som ti už ten kalendár posielal e-mailom, máš sa na čo tešiť. Pokiaľ ho nemá, nech vytočí čarovné sluchátko. Alebo nech počúva Kefan. Ako sa vytáča to sluchátko? Povieš mu pár nadávok? Alebo čo? Alebo hopluješ? Ne, tam vytočíš to sluchátko a čo sa tam ozve? Haló, tady kouzelné sluchátko. Jonatán, to je ten pes, ne? Pozdravuj, ahoj kefovači, pozdravujem vás, počujte, stáva sa vám, že keď ste veľmi nadržaní s nejakou strelkou, tak vám pitón popluje trenky? Nemyslím urobiť sa, je to normálne? Čiko sa pýta, no Čiko tak ako kľudne. To bol tiež taký mongoloid. Není to dramatické, že normálne ti cvrkne občas z loťofoga, ne? Tebe sa dostalo, ne? No veď to nové, aj psovi cvrkne, keď sa teší, vieš. Od radosti. Aj pesiť cvrkne, nohu vypiglovať, keď ti ide. Čaute chlapci, neviem si rady. S priateľom by sme sa chceli milovať, lenže mňa to dosť bolí. A už som nadržaná jak stepná koza. Skúšali sme orál, ale bohužiaľ ani tým mi neprivolal žiadne slastné pocity. S pozdravom Janka. Jak je nadržaná stepná koza? No, Janka nám povie. Asi Mieka. Ja navrhujem, že by prišla ku mne na školu. Vítaj Desperado, ahoj, ešte raz sa vítame. Ahoj, rozbieha súkromné školenie. Ahojte. Odblaňuje panny.
Takže v každom prípade skúste si kúpiť lubrikačný gel a nejaký tenulinký vibrátor a skúste sa s tým pohrať najprv a potom môžete ísť na ostro. Že Despi? Áno, áno. Dobrý. Igen, Naďo, ide vám to Takže chlapci obidvom. Súrne mám 15 a 39 ročného miláčika a práve mi napísal, že si musí splniť manželské povinnosti. Čo vy na to? A Duško 55, zapni si mobil, pá Luisa z Bratislavy. No, tak toto je ten taký klasický bratislavský vzťah. Ženáč, slečinka mladá, že? Jedna slečna A tu má mastigula. Ježiš, koľko mailov, pozri sa. otázočku. Včera sme mali taký malý, menší ples a chcem sa spýtať, či nebolo blbé, že som sa opýtala jedného chalana, či by sme to spolu neskúsili. Ale on si myslel, že mi ide o sex. Čo mám robiť, aby som si to vyžehlila, pretože je na mňa dosť na s. Poradte mi, Rozprávaš prosím. Morzovke. No. Tak sa potopil Titanic. No, takže samozrejme, keď sa opýtaš chalana, že či by ste to spolu neskúsili, asi baba, každý chalan myslí na sex, ale tento chalan je asi vadný. Ja navrhujem, že by si našla iného. Presne tak. Ty sa ponúkaš, Despi, že? Zameraj sa na niekoho iného a bude to všetko OK. Zdravím, kefaňaci, tak ahoj, ako? Joj, už sa na vás teším strašne moc, keď príjete do Zia v piatok, roztočíme to tam poriadne, tane, pozdravujem papa, Šaky Lili. No takže priatelia, všetci, ktorí nás počúvate a máte blízko Spisku Novú Ves, takže v piatok sme v Zio klube, aj Jeremy príde, s partiou dojde aj Drobec, takže vlastne každý, kto sa podiela na kefane, bude v piatok v Ziu. Môžete si pripraviť nejaké knižôčky na podpisy. Alebo vreckové, my radi Alebo príjmeme otázočky. úplatky. Otázočky môžete samozrejme a nehoľte sa, aby ste sa mohli zúčastniť tých najextrémnejších súťaží. A jeden ešte taký na detvu. Fero varuje priateľa, počuj, áno, nebuď blázon, neber si Evu. Vyspala sa s ňou celá detva. No a? Veď detva nie je veľké mesto. To je nejaká taká, môže byť. Parádna. To asi Evička asi naozaj existuje. Áno. Musíme ísť za nejakú skladbičku. Áno, a potom sa k vám vrátime a samozrejme na scénu sa dostáva o chvíľočku aj Desperado. Kefan. Fun Radio. This is the sound of fun. Fun Radio. Teraz bude reklama. Inžinier a docent, teda ja z relácie Kefan, k vám zavítame s našou Kefan Party. Uvidíme si. 10.3. Spišská Nová Ves, Zio klub. 17.3. Nové mesto nad Váhom Cinema Movie Club. 24.3. Zvolen Ministry of Fun. 25.3. Tvrdomestice pri Topolčanoch, Kairo. 31.3. Martin Strojar, Panther. 7.4. Kisucké Nové mesto Extreme Club. 8.4. Trnava, Monkey Club. 14.4. Žilina, Guru Club. 21.4. Časta, Klub 99. 27.4. Bratislava, Harley Davidson Club, narodeniny. 28.4. Michalovce, Orion Club. 29.4. Humenné Peklo. 5.5. Trnava Planet 4. 12.5. Povazka Bystrica Dom kultúry. 13.5. Žilina, Ovčiarsko, Renome Palace Club s vyvolenou Lenkou. Kefan Tour! Je po reklame. Fun. Great music. Radio. I don't wanna hear
Piše, prošu, Fun Radio. slychá. Forgive me. There's more important things than hearing you speak. Dámy a páni, ktorí počúvate Fan Rádio, vedzte, že dnes večer sa budeme dobre zabávať. A to, čo tu prebieha medzi skladbičkami, tak tieto debatky, to si vypočujete ozaj v éteri, to budete veľmi potešení, bude sa vám dobre zaspávať dnes večer. Tak mi dovoľte, aby som znovu privítal nášho hostia. Ahoj Desperado. Ahojte všetci, dobrý večer všetkým poslucháčom. Antonio, Rádia Fan. František, Rico. Nie, Francesco, Antonio de Rico. Áno, Svetý, čo si to Svetý? Ja, Svetý, Francesco. Francesco, no a Desperado. No to je prezývka. Nakoľko teraz si prijal to, že si Rómom? Teraz momentálne som podpísal, no nie momentálne, ale som podpísal zmluvu na 2 roky. Na 2 roky si Rómom, hej? Čo to máš, výpovednú lehotu, alebo jak je to? Aké máš povinnosti, keď podpíšeš takú zmluvu? Čo z tej zmluvy vyplýva? Aké máš povinnosti? Alebo respektíve, aké máš prednosti? No povinnosti sú také, že chcem, aby Slovensko, keďže ma chce vidieť ako Róma, tak nech ma vidí ako Róma na 2 roky a uvidíme, že čo to urobí zakladaš potom. stranu nejakú rómskú nezávislú? Nie, to nie je. Lebo to by si mal na 4 roky podpísať zmluvu, lebo teraz budú voľby, vieš? Ja viem, ale teda... Či len tak propaguješ na párty, hej? Že... Nie, zatiaľ tým, že som tmavý, alebo teda možno vyzerám v niektorých slovenských očiach ako Róm, tak nech v ich očiach vyzerám ako Róm. A ako vodca? A ináč ako vodca som stále mezzo 50% italiano, 50% sempre slováko. Rozumiem. A to prosciutto kedy bude? To bude s krúdom a bez krúda. A bez krúda to si dám na raňajky. Presne tak. Takže zmluvu máme za sebou, na 2 roky si Rómom, takže nebude sa hnevať, keď povieme, že čau Róme. Vieš čo, ja by som skôr takto, ja by som skôr Slovensko chcel poprosiť, ak by ma nechceli zavolať niekedy, že Desperado, tak môžu ma zavolať, že Romáček. Romáčku. A Romáček. Akože Romáček. No Romáček na 2 roky, ale teda stačí len Romáček, čiže nie je problém. OK. Takže budeme si kúpovať ráno v potravinách nie tie malé náčky, ale romáčky. No, áno. poďme, vráťme sa k tomu. Vypadol si z tej vily, to bolo už hodne dávno. Ako sa ti zmenil život? Teraz sa pýtaš na prvú vilu, alebo druhý? Áno, prvýkrát. Keď si tu bol, prvýkrát si tu bol 30 minút, sme ťa vyspovedali, nestihli sme toho veľa. Bolo to ešte v septembri, myslím, mal si minulého. vtedy priateľku, čakala ťa, hovoril si, že možno svadba bude, že už ťa Talia nebaví si bol, všetko striedať si ženy. bol. A teraz si... A trošku sa to zmenilo. K horšiemu alebo k lepšiemu? Ja by som skôr povedal, že k horšiemu. Prečo myslíš? Pretože s dievčaťom som sa rozišiel, respektíve ona so mnou, lebo ona je z vysoko postavenej rodiny a že ako by na to pozerala. Na koľkatom poschodí? Pozerali Tanko má vysoko postavený. Kebyže ona som chodila a tak ďalej. Tak ja som to prijal, ja som to očakával, lebo teda naozaj nechcela byť mediálne známa a to by jej teda vadilo. Takže ty si vlastne jej chcel dobre, si sa sem rozišiel, predbehnem udalosti, preto si vyhonil teraz vo vile, lebo si jej to chcel vrátiť nejak, hej? Nie. A To bolo takže- preto, že to bolo v scenári a teda ja som sa chcel urobiť. veď aj tomu sa teda- ešte K tomu sa tomu vrátime, scenáru. ja som len myslel, že to bolo kvôli A frajerke tá bývalej. vysoko postavená, to bola Janka? Nie, nevolala sa Janka.
Normálne konkretizuje, ak sa volá. Ľudmilka sa volala. Ľudmilka. Ľudmilka, ktorú pozdravujem, ak by náhodou počúvala. No. Fan rádia. A už ste sa odtedy vôbec ani nestretli? Odtedy sme sa nestretli s tým, že teda môj život sa vyvíjal ďalej, chodil som po všelijakých akciách. A si vyvádzal, takže A vyvádzal to, čo som si teda- povedal, že chceš byť kresťan katolík, to sa nesplnilo. No takto ja stále akože žijem a som presvedčený na 80%. Áno, ale tých 20%, čo je, 20%. ty si nehávaš na víkendy na party, hej? Celý týždeň od pondelka do piatku. Je katolík? Áno, a potom piatok, sobotu si úplný... Tých 20% to si vybere, áno. Ono, hej, to je ono, presne. Vieme, že si bol Ja si nejaký... myslím, že takýchto kresťanov je ďaleko viac ako teda. Ako len ja správny dostarávam. kresťan si bol, vedľa Bratislavy bol také mesto 80 km, tam si bol v nejakom klube, kde slečny sa ponúkajú, predávajú. V Nitre on bol? V bordeli? Je tak? Áno, mne A vyprášil si tam niekoľko ovečiek, že takých svojich? Áno, áno. Aký bol počet? Takto, ono to bolo tak, že najprv 4. A kto ťa tam potiahol? potom- Či zaťahol? Takto, ono to bolo tak, že viacerí sme boli z vyvolených Aj Kiko jednička, bol. čiže pozdravujem Kika touto cestou, On? ktorý dneska sedí v športbare a teda celý športbar a teda potom všetkých ostatných z jednotky, ktorí tam teda tiež sa akože snažili byť a teda boli pozvaní tiež. Počkaj, Takže celkom milé to bolo. snažili by znamená, že oni sa pridali tiež do tej tvojej štvorky? Pridali sa, áno, Kiko si to tiež rozdal s niekým. A teda, kto ešte z alebo nechcem, jednotky? Kto tam ešte bol z jednotky? nebudem rozprávať. Ale Bola chlapci tam to boli, Ines tam bola, nie, Áno. bola tam Sáška, A bol, Šakal? tuším, Šaky nie, bol tam, neviem už teraz si spomenúť, že kto, ale teda my sme, viacerí tam boli ako Ale neboli. ty si ich zastúpil zodpovedne. Nie, ono Tí, to bolo ktorí tak, chýbali. že... ono No to tak, bolo- že keď si vyprašil 4 baby, že ty si vyprašil aj za tých Alebo on ostatných. vyzberal Ono to- tie ich baby a potom ich nakoniec šupol. ono to bolo tak celkom milo podané, že Despi, že si pozvaný, volá sa Igor, touto cestou ho pozdravujem, ktorý ma tam pozval a teda hovorí, že mám pre teba, že keďže teda si už dlho sex nemal, tak mám pre teba dneska príjemný večer a tak ďalej. Tak teda raz pozval, kde mi teda povedal, že aké dievčatá sa mi páčia, hovorím rytnaté a teda ktoré ľúbia a teda vydržia a tak ďalej a tak ďalej. Tak on mi také dve doniesol. Tak to bolo ako prvé. musia... To bolo ako prvé, To bolo také ako prvé, kolo ako zohrievacie, také hej? zohrievacie kolo. Si zohral gumy, jak na Formule 1, áno. Áno, to bolo také zohrievacie kolo, ale kde mi naozaj stále stál, lebo to boli príťažlivé, nádherné ženy, ktoré sa odozdávali nielen po duchovnej stránke, ale aj po fyzickej, aj po celkovej psychickej, teda tam sme sa naozaj milovali, to nebola jebačka, to tiež chcem upozorniť, čo A ma veľmi počkaj, ty si mrzí. sa miloval s gumou alebo bez gumy? S gumou, lebo zohrieval sa prvé dve kola. Nie, s gumou, tak áno, tak Ale poviem, keď že si s hovoríš, že gumou. sa miloval... A že gumou, úvodzovka, guma jasné. bola úvodzovka. A mal Ako si aj gumu nejaké... mal v zadnom vrecku a miloval sa, lebo si zabudol vyzliecť gate úplne. Keďže si tak dlho vydržal, mal si nejakú podpornú látku? Nie, to určite nie, to v ženom prípade ja som ešte mladý, krásny muž, ktorému by to ešte stále malo stať a v pozore, tak Tie podporné látky aj okrašľujú, aby som vedel. Nie, ešte raz hovorím, som mladý, huževnatý muž, ktorému ešte stále prirodzene stojí tak, ako má. Jakú si mal predtým absenciu? Absencia bola Sexuálnu. teraz naozaj tých 2 týždne, to bola 2 silná týždne boli, absencia. takže tie 2 týždne si tam vybúril úplne. No to bolo po týždni, čo som sa asi urobil, lebo ja som zvyknutý tak 2-3 krát onanovať denne, takže vlastne A je to tam veľmi bolo dobré, potom. k tomu sa ešte vrátime, mám tu ten článok, že Daj prečo je iba dobrá tá ten onánia. výcud z toho Článku, to neskôr, po jednej hodine. Tam. Poho? No, po hodinke. Dobre. No poďme ďalej. Takže jednu si zničil úplne, tá odišla po štvornož. No nie, tá skôr akože to tak vážne zobralo, že teda ju to až tak zobralo, že teda ona mi už v posteli odpadla a nevedel som, že čo sa s ňou deje, tak ona už potom po štvornožkách naozaj vychádzala a hovorí, že teda, že nech ide ďalšia. A čím si ju robil? No čím, no teda... No, od fotelky, alebo... Nie, ja si myslím, že ženy nepotrebujú len penis, hrubý a veľký, ale Aj love potrebujú. oni potrebujú v prvom rade cit. A keď máš ten cit k žene, tak ona sa ťa aj odovzdá, aj uvoľní a vtedy ju tak vyprášiš, že až sa na kostole Takže hýzdať ty si bude. začal tak, že si otvoril knihu, postavil si sa do kúta, začal si recitovať, dajme tomu niečo, hej? Nie je to až takto romanticky, ja sa totiž so ženou najprv musím zblížiť. A ako sa zblížiš? Povedz zoznámiť sa s ňou. návod, lebo ľudia sú strašne zvedaví. Mladí chlapci chcú vedieť, ako sa dostať na kobylku nejakým slečnám. Jasne. Tak, ale to závisí takisto ešte aj od situácie, že teda kde tú ženu stretnem, tak bordeli, dajme si bordel. No. Dobre, tak bolo to tak vždycky, že najprv som sa s tou slečnou stretol, kde si sme si sadli a alkohol nepijem. V tom bordeli, hej? Áno, kde sa teda už ponúka aj nápoj a tak ďalej, takže vždycky to bolo nealko, kde sa teda ona odviazala, vyrozprávala, čiže odkiaľ je a tak ďalej, teda, že Že má chorú rada mamu, robí, áno, čo- sestru má aké chorú, má- preto robí vlastne Áno, prostitútku, áno. to poznáme. Jakú Áno. školu skončila
vlastne? Žiadnu klasicky? Nie, väčšinou sú tam teda Vysokoškolsky vzdelané, hlavne áno. vysokoškolsky vzdelané, ktorým to vôbec teraz už viem, že nemôžem ani zazlievať, lebo teda akurát tie najkrajšie veky, najkrajší vek ženy je 32-33, kde to žena naozaj prežíva a tieto ženy nie sú obšťastnené, akože slovenských mužov, teda, takže tak som sa to dopočul. Oni majú dve veci v jednom, že nechajú sa aj obšťastniť a ešte za to dostanú aj lovu. No, to už áno, to už je potom rozumnejšie takto, že Takže keď tam príde nejaký spočený kombajnista, ona sa v tom vyžíva. Ale Nie, taliansky, nie. musí byť taliansky, Takto- lebo Slováci neobšťastňujú, tak povedala. Nie, ono je slovenský, ale teda častejšie to potrebuje. A ten jej, ja neviem, bývalý manžel ju neobšťastnil tak, ako mal, tak teda sa rozhodla ísť touto cestou. Však sú ženy, ktoré ľúbia viac, sú menej, ktoré ľúbia a teda potom žiadne. Ty máš ktoré rád tie neľúbia typy vôbec. staršie, hej, čo boli vydaté, tak som tu z toho pochopil. Takto, ono ani nie, že vydaté, ja by som sa v živote ako nezaprel do nejakej rodiny, kde teda Nezapieraj muž, sa, desperado. kde muž je so ženou, ja im skôr prajem Takže a žehnám, rozvedená. že áno, skôr rozvedená, týmto skôr žehnám, že aby vydržali čo najviac, lebo teda skôr som za lásku. No ale takáto rozvedená naozaj mi je ľúto. Takže z ľútosti Ešte sú... teda z ľútosti- Áno, ty ju vyprášiš, lebo je smutno. Ale a nie, tak. nie len toto, ale to sú skôr ženy, ktoré majú fakt také, že všetko v sebe. Poďme na tú Že tá praktiku. ťa zničí a No, poďme rozniesie na to to. jak Lego po celej Áno, izbe mala a toho- koniec je. Mala toho určite veľa v sebe, Áno. jak hovoríš. No presne poďme tak na už tú dosť praktiku, dlho robí ako v tom začínaš. klube. Najprv jazyky, boskávačky, prstovačky, ako ideš na to? Ono to ja robím asi tak, že teda naozaj, že najprv sú to ruky, dám jej pocit, že teda naozaj Zveraka je som... najprv dá. A dvojitého Nelsona. No, daj jednu Spencerovku po hlave. že som jemne citlivý a teda, Uder že, na solár, hneď že, je zohnutá na Vykrúti jej prsty dozadu, že najprv ruky. môžem to povedať? No, môžeš. No teda dávam jej najavo, teda, že som citlivý, jemný a teda, že si ju vážim takú, aká je. S tým, že teda preto som s ňou, teda, že s ňou chcem byť. Nemusí to byť len sex, môžeme si len rozprávať a fajka stačí, hej, no, komunikovať stále spolu, ale teda nakoniec sa jej zapáčim a teda vtedy je ona uvoľnená a celá sa mi teda naozaj môže odovzdávať. Čiže preto to ja hovorím tomu, že milovanie. Aj si lízal tam trošku? Určite áno, boli to čisté dievčatá, krásne, Vyholené. Fígy sa hovorí po taliansky, fíga je, vieš, čo majú ženy medzi nohami. Pukaniu myslíš? Majú púkanie nádherné, naozaj boli to, vyholené. ako starajú sa pak, Takže tak klobúk dole. Aha. Tak to ľúbim ja. Čo už by bolo, keby v bordeli mala prales a nejaké one šeplety by jej tam rastli. aj istotne som počul už také prípady, že niektorí klienti takéto veci vyžadovali. Že baba, keď tu bol ten náš kamarát policajt, hovorí, že Tak ale baba to 3 týždne nemohla holiť, aby tam trošku... Igen, nemohla holiť, ale to si dopredu Áno, musel klient vyholovať. objednať. Ale ja musím podotknúť, že nedávno som napríklad stretol slečnu, ktorá napríklad bola úplne vyholená, tak som jej povedal, že prepáč, to sa mi nepáči, lebo že mám potom pocit, že teda, že si ešte len dieťa. Že ja potrebujem napríklad mať nad pičkou aspoň trošku, teda nad fígou, prepáčte, ako trošku také Ornamenty voľaké, chlpy nejaké, áno, aby áno. som vedel a mal pocit, že som so ženou. Priatelia, musíme ísť na jednu skladbičku, ty nám hneď vysvetlíš ešte, čo vlastne všetko od ženy požaduješ Desperado a čo musí splniť, aké tvoje požiadavky, ale Ja musíme len jednu skladbičku. rýchlo zopakujeme telefónne čísielka 0252494626 alebo 0252491375. SMS kontaktík je starý známy na číselko 7775, nám posielajte v tvare kfun, medzera a text tvoje SMS-ky. E-maily na adresu kfun@funradio.sk. Fun Radio. Some people get up at the break of day. Gotta go to work before it gets too late. Sitting in a car and driving down the road. That ain't the way it has to be. But that's what you do to earn
the stars from underneath the tree. There's a world inside and a world out there. With that TV, you just don't care. They got violence, wars, and killing too. All shrunk down in a 2-foot tube. But out there, the world is a beautiful place with mountains, lakes, and the human race. And this is where I wanna be. And this is what I wanna do. Just give me one more day. Give me another night. I need a second chance. This time I'll get it right. I'll say it one last time. I've gotta let you know. I've gotta change your mind. I'll never let you go. Just give me one more chance. Give me another night. Just one more day. Maybe we'll get it right. I'll say it one last time. I've gotta let you know. If I can change your mind, I'll never let you go. Dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s docentom Hormónom, s Jeremym, s inžinierom Agimírom a samozrejme nesme chýbať ani čerešnička na tortičke. Desperadičko. Magister Desperado. Magister. Tak každý máme nejaký titul, aj tebe musíme prideliť. Čo dáme Jeremymu? Jeremy mu dáme... On je riaditeľ. On je židici. No ale ja zase znova budem musieť zaplatiť tento druhý titul, koľko to stojí. No, Však ty musíš najlepšie vedieť, vieš čo to čo, stalo. hodina a pol s nami tuto v našej relácii. Tak, nech sa páči. Poďme na to. Príjmam. Takže dobre, bordelik už môžeme uzavrieť, dobre? Áno, uzatváram. Takže bordeli lížeš, bez gumy prcáš a romantiku predtým musíš troška A zahrať, má hej? to zadarmo samozrejme, lebo robí reklamu pre tie Je bordely. Desperado, on sa volá Desperado, on má zadarmo sex. Áno. Priplichtíme sa k tebe, budeme s tebou takto. Dobre. Snáď nás niekedy zoberieš Tak, do áno. tandemu. Dobre, poďme na to. Kde vznikla tá myšlienka vrátiť sa naspäť do vily, alebo kto ťa s tým oslovil? Ono to bolo veľmi zaujímavé, ja som v tej dobe vlastne moderoval v Senci, to pozdravujem všetkých tých, teda som moderoval ako Miss Senec, kde som sa potom vracal a zapol som si telefón a tam som zaregistroval, že tam mám telefonát Ludovita Tóta. Aha, on je a hovorím, to je židici, hovorca televízie Joj, kde som zdvihol telefón a telefonoval som mu teda, že o čo ide a on, že mám pre teba dobrú ponuku, že teda dali sme do éteru internet, že teda ľudia mohli hlasovať, koho chcú do vily, hej. Z jednotky naspäť, hej. A že či tomu verím alebo nie, ja som vyhral. Hovorím, že vážne. Tak teda hovorím, príjmam vstup do vily, chcem spoznať tých ľudí. Boli teda nejaké zažiť. podmienky? Fajka nebola náhodou niekde? Podmienky takto, dostal som scenár a to, čo ste videli, to bol môj scenár, aj začiatok, aj koniec. Takže ty si scenár. všetko, čo si tam robil, si robil podľa scenáru? Áno, ako mal som teda... Aj ten hoňaš? Aj ten hoňaš. Takže ty si sa vlastne oplul, ty si sa neurobil, nevystriekal. Nie, ja som sa urobil, lebo to už keď mužovi stojí, tak teda lepšie, keď to dá von, ako keď je to... Áno, ak by to musel hltať všetko, no. Keď je to teda v pohlavnom úde. Áno, to bolí a myslím si, že veľa mužov by dal za pravdy, určite aj vy chlapci. No neviem, ja som si to nikdy nenechal vo varlo, ja som to dal von. tak potom si jak ja, tak dávam to teda von aj ja. Ja som to tam dal, osprchoval som trošku toaletu, potom som mu utieral, ako naozaj. Je pravda, Desperado, že keď si honil, tak štáb si troška z teba vystrelil a hodil to na obrazovku pre všetkých, čo tam sedeli v tej obývačke? Ono to ani nie, že by štát, ale skôr teda konkrétne tí, ktorí boli vo vile, si prosili, že ako nech ukážu, a teda nech to dajú do plazmy, že teda ako sa Desperado robí. Ono, ja som to už počul dávno,
lebo to vlastne Čičo navrhol a povedal, že dajte ho na obrazovku, prosím A on vás, sa pri tom prosím robil vás. na tebe potom, že? No, on si to zapamätal, Ale tú nielen fotopamäť on, má? ale ja si myslím, že celá vila sa ako slušne urobila. Myslíš, že urobila sa bez toho, Aj že tá by- blondinka nemenovaná Fešanda sa robila pri tom? Určite aj ona. Barbie myslíš? Ono potom prišla taká zmena, že Barbie sa... pardon, neviem, či môžem hovoriť. Môžeš, že- môžeš. Nemusíme hovoriť blondinka. Nie, Barbie Nie, hovor. Barbie, pohode, to nerobíme reklamu. Barbie zmenila na mňa trošku iný pohľad mala. Zrazu teda, že si ako inteligentná žena, musím povedať, začala hrať moju hru. Akože Ona mi videla, to že aj máš sama väčší povedala. kár, tak akože tak, myslíš? Nie, ona mi to potom aj sama povedala, že začala hrať moju hru, to znamená, že išla po mne. Á, A to takým spôsobom, že teda Že chcela ty by si som sa ju pre- oblízal, chcela by som ju boskával. ja som si myslel, že ty si prišli do sprchy prvý a ona išla po tebe. Aj tak sa to A dá povedať. olízal si ju? Nie, ono to už bolo tak, že dohodli sme sa teda, že niečo aj bude, ale nakoniec nič nebolo, lebo ten potvorný ríšavý muž, Vladimír, ktorý tam teda bol, tomu sa ešte tak ten vrátime. bol v kuse, ten bol v kuse v jej peta. Takže ty ju máš vlastne troška aj rozrobenú, aby sme to takto ukončili. Nie, nemám ju, ja som to potom uzavrel, lebo ona mi to potom povedala, hovorím, že vieš čo, ja aj tak, neviem, či by som s tebou niečo robil, lebo že ja nedokážem pred celým Slovenskom ukázať, čo mám medzi nohami. Aha, dobre, dobre. máme niekoho na linke, potom sa vrátime k tomu, Áno, čo máš haló? medzi nohami. Haló? Nazdar. Ahoj. Ahojte, kluci. Nazdar, Čau. dovolá, odkiaľ voláš? Prešov východ. Ahoj. Čau. Máš nejakú otázočku na Desperada? No, dal by som mu. Čau, Ricardo. Ahoj, Takže ahoj. môžem? Áno, môžeš. Bola nejaká reč, že vraj si točil porno. Áno, ako 18-ročný som pod nátlakom zbrane, naozaj natočil ako porno. Bolo mi tam Celovečerný vyhrážené a tak ďalej. Nebol to celovečerný film, Taký šotík ale to bol. bol to skôr šot, lebo teda ja som najprv ženskú dával, ja som chcel totiž porno so ženou vyskúšať. Potom tam bol nátlak, že či mám 100 000, keďže nechcem, aby ma muž vyfajčil a tak ďalej. On, že 100 000 nemám a tak začal sa, ešte raz opakujem, vyhrážať so zbraňou. Takže potom je tam naozaj aj niečo takéto. Natočil som jedno porno a posledné porno. Bolo to zlá skúsenosť a už v živote nikdy nechcem, aby sa zopakovala. Stačí odpoveď? Že si nedostal love za to, alebo... Áno, nedostal som ani nakoniec peniaze za to. Lebo Ani si to- som nedostal za to peniaze. Lebo si presne nechcel tak. fajčiť, že? Nie, kvôli tomu, že vlastne mi to chceli ako keby nejakým spôsobom odplatiť, ale neviem prečo, za to, že ja som nepodpísal v zmluve, nebolo nič také, že by som dal krížik, že chcem robiť niečo s mužou. Že súhlas si nedal. V živote súhlas som nedal, dal som len so ženami a oni mňa oklamali. Takže tak by tam som sú to také povedal. kolónky, to si vypisoval Áno, v tom, ktorý vypíšeš, v tej akože- prihláške? Áno, v tej prihláške s tým, že teda... Čo si ochotný chcel robiť? Áno, ja som chcel len so ženou, oni mi to aj slúbili, to bolo ešte s takou ženou bol. A teba podhodili nejakým chlapom, čo? A nie, on potom, to bolo tak, že ja som akurát dával zo zadu jednu, rozumieš ma? A teba začali zo zadu dávať? Prstovať a nebol to prst. Nie. A oni potom povedali, že keď pôjdem von, že mám povedať, a ja už na to, že no, už idem von. A oni, že dobre, že teraz príde chlap, ktorému sa do huby akože vystriekaš. Ja hovorím, že hops, takto sme sa nedohodli, obliekam sa a odchádzam. Ale že aspoň nech není bradatý, si povedal, aby ťa to neškrabalo. Nie, to určite nie. Ja s mužmi v živote nič som ani nerobil, ani nechcem robiť. Som naozaj čistý heterosexuál a budem. Dúfam, že Boh ešte dá, že mi to bude stále dobre stáť pri každej žene, ktorú budem chcieť. V živote Jak si si... sa k tomu dostal vlastne? Ako som sa k tomu oslovil... Ja som počul, že keď chceš byť pornoherec, tak musíš ísť na nejaký konkurs. Ono, vieš, toto bola taká, že v dome sa natáčalo porno, A kde, ty sa náhodou kde to dostal. bolo zakázané. Lebo napríklad on aj s maloletými mužmi robil gay porno a to ja keď som zistil, tak mne skoro navracanie prišlo, ale až tam v tom dome. A ja som odtiaľ nemohol výjsť, lebo on mal ešte veľkého psa, ktorý akože sa vyhrážal ním, že Že toho budeš musieť vyfajčiť, že ne? zožere ma a takéto veci. No, to bolo niečo hrozné. V nejakom detskom porne? V detskom porne som v živote nerobil, ani by som, našťastie som bol v detskom dome, kde dávali na mňa pozor a teda dobrý pozor dávali. Ja som síce v 14 začal sexovať, ale naozaj len s nádhernými, inteligentnými, krásnymi ženami, ktoré potrebovali byť pomilované. A To staršie všetko. od teba boli podotné. Vtedy, Nehodili ťa náhodou na net? Video. určite nie, buď si niekto robí srandu, ale ja som detské porno nikdy v živote nerobil. Určite nie. Dobre. Máme ešte ďakujeme ti. nejakú otázočku? Díky moc, musíme ísť ďalej, lebo zvonia telefóny, takže pozdravujem Prešov. A Takže ideme ďalej. dúfam, že príde niekto z Prešova aj do Zia. v Ahoj, piatok, ahoj, nech sa darí.
No, môžem sa spýtať, či môžem sexovať, aj keď mám chrípku a teplotu, že keď jej budem lízať, tak či to ona nemôže dostať. Dík, Tomáš z Bratislavy, no môže to dostať, samozrejme, že keď si chorý, tak to môže zo sliznice na sliznicu, nech sa páči. Kapočková infekcia. Desperado, ty keď si chorý, sexuješ, alebo kašleš na to, zakrieš sa doma v paplónom? Nie, určite nesexujem. Ja keď som chorý, tak sa musím liečiť a vtedy naozaj nemám ani náladu, ani nič, takže ležím a sexujem až potom, ale teda naozaj poriadne. Lebo pomáha, keď je chrípka, zakryť sa paplónom, dať si nejaký ten liečik na potenie a vysexovať sa s nejakou kamoškou. Ja som to raz skúšal, ja som to ale raz skúšal a teda to bolo s acilprínom, kde sa ona šúchala o mňa a teda s tým, že keď sa rozpustil, tak teda tá horúčka odišla a bola to... A ráno bolo fajne. Bolo všetko fajn, naozaj. Ja som málo kedy chorý, ale keď už som chorý, tak riadne a pri tých teplotách ani na sex nemyslím. No, Umieram. Tak to ty si je extrém taký, No, vieš, ja som zase chorý stále, Ty si furt, takže ja žerem tie lieky non-stop na všetko. Ale môže vyskúšať, však všetko je na niečo dobré. Hej. No, tu je Desperado, že neklam do tej tvojej figy, že každú vyprašíš, čo sa ti ponúkne. No tak však si chlap. Tak ale niekto musí uspokojovať ženy. To musím sklamať toho dotyčného, ktorý to poslal, lebo nie je to tak. Ja som totiž muž, ktorý má aj rozum, má aj srdce a nie s každou. Čiže trošku sa mýli, že je mi to ľúto. Takže každá druhá. Každá možno šiesta. A každá šiesta? Tak celkom parádny priemer. To vychádza na tých 80%, keď je kresťan, či čo? Áno, vychádza mu to, cez víkendy sa činí. Nie, no tam bola zmluva s Bohom. A máš nejakú lásku vyhliadnutú, bola akú babu, nejakú celebritku, ktorú by si chcel zbaliť? Vieš čo, chcel by som určite, akože byť len pri nej a hladkať ju. A ktorá je tá šťastná? Ale neviem, či to môžem povedať. Môžeš. Naozaj môžem. Môžeš. Ona pracuje v televízie Joj. No, menovite konkrétne, ktorá. Ja neviem, či to Správy robí. Ale nie je tá, ktorá s Rokym teraz paktuje? Nie, tá druhá. Druhá je ktorá? Motríková. No. Tá sa ti páči? Tá sa mi veľmi páči. parádna. To je tak nádherná žena. Tak to sa páči aj nám. No. Áno. Ja by som ako naozaj len hladkal, boskával všade, lebo myslím si, že si to zaslúži. Máš dobrý vkus, Desperado, môžeš byť môj kamarát. Je tu otázka, nehovoril náhodou Desperado vo vile, že začal sexovať v 15? To by bolo zaujímavé zistiť, či hovoril pravdu. Čo si hovoril vo vile? No, hovoril som, že od 14, lebo mne už totiž išlo na 15, ja som mal ešte stále 14. Ale to sa zaokrúhle hore. Počkaj, nie, ja som mal 14, ono v apríli, keď som mal 14 v apríli, už v roku teda inom, lebo teda už mi išlo na 15, som naozaj mal vtedy prvú ženu, čiže máš aj ty pravdu, aj ja, takto sa dohodníme. Tak áno, už si bol po 14. Máme aj my, aj on. Po 14 si bol, ale nemal si ešte 15, takže akurát. Presne ti to ťahlo sa ti to už na 15. Tak. Máme niekoho na linke, halo? Áno, nech sa páči. Halo? Áno, dobrý večer. Ahoj. Kto volá, odkiaľ voláš? Karol z Janíkov. Karol, máš nejakú otázočku na Desperada, alebo len sa chceš s nami takto pobaviť trošku? Vieš, ja by som sa chcel opýtať na toho Desperada, že on sa vyhlásil teraz, že 2 roky, že akože bude Róm. On podpísal zmluvu. Podpísal zmluvu, že bude Róm. Neviem, prečo podpisuje zmluvu, že bude Róm, keď on je Róm. Despi, jak to je? Jak to je vlastne s tebou? Ono, teraz naozaj som Róm, to máš pravdu, lebo už je po zmluve. Ako zmluva platí teraz? Odkedy má platnosť? Zmluva už platí od januára tohoto roku. Čiže teraz som, to je pravda, ale teda naozaj moja pravá krv nie je rómska, ale chcem byť Rómom, to som naozaj povedal. To už koľko budem Rómov, to už nehaj na mňa a na dotyčných, ktorí so mnou budú spolupracovať. Na infúziách rómsku krv dostal. Akože určite aj tu by som prijal veľmi rád, lebo tí Rómovia nemajú chybu, sú úžasní, majú dobré srdcia, vedia milovať, len my musíme mať trošku iný prístup k ním, asi toľko, mladý muž. Ty si bol vlastne predtým 2 roky si mal zmluvu s Fínmi, tam si bol chvíľu, ne? Ugrofín si bol? Hej, tam odtiaľ mám tiež skúsenosti, to je pravda. Tam sú krásne Fínky sú klobúk dole. No, že vraj dobre zarastené. Poďme ešte na... Otázočka ešte je nejaká? Áno, no. Haló? Nie, padol nám z linky. No, tak počúvajte ma, dobre chlapci, došiel mailík. Nazdar, ten Desperado, ale poď ti dobre kraviny, tá v bordeli išla po štvornožky iba tak od smiechu. Zdravím bratov Riška a Kaja, Milan SBS. Tak despím. Aj Milan tam bol? Ochránkári píšu, že tá baba chodila od smiechu. Tak ale ja by som veľmi rád zavolal Kikovi, aby sme sa opýtali, lebo Kiko tam bol, že? Áno, určite by som. Zavoláme. Teraz si pustíme jednu skladbičku, lebo takto čas kvapí, alebo máme niekoho ešte máme na linke niekoho, potom ako nemáme. Takže teraz si pustíme skladbičku a po skladbičke sa skúsime
nakontaktovať na Kika a opýtame sa, že ako to vlastne bolo. Ale ešte jedna otázočka, že aby som sa ťa opýtal na spolubývajúceho. Kto je tvoj spolubývajúci v súčasnosti? Petr Žalke, bývaš teraz? Áno, áno. S kým bývaš? S 2 kamarátmi. S 2 kamarátmi? Áno, áno, skôr nie jeden, ale 2 kamaráti. A čo sú to tvoji dlhoroční, alebo teraz ste sa zoznámili? Nie, jeden je dlhoročný a ten druhý je teda, že chce teda normálne bývať a platiť, tak sme sa dohodli a teda on skôr robí s počítačmi, to je taký zase druhý. Aha, nejaký gejovia alebo niečo také, niečo zaujímavé z ich života. To ma vôbec nezaujíma, ja ľudí aby sme my vedeli. Nie, ja som sa na to ich určite nepýtal, určite som videl, že tam nejaké partnerky alebo kamarátky majú, to už je ich vec, čo robili. Takže to som sa nestaral. Ja im do kapusty neleziem, ja ich touto cestou pozdravujem a neviem ich orientáciu, to ma nezaujíma. Severo-východná, ja ti hneď poviem. Možno, alebo juho. Ahoj kefaňáci, chcem pozdraviť Desperada, pretože sa robím a predstavujem si ho. Si fajn a v mojich predstavách ešte lepší. Bábika napísala. Tak Bábika. Bábika, tak všetko najlepšie. Vieš, ako to ja robím najlepšie? Keď dáš prsty, ale teda neviem, keď chceš do budúcna, tak ja ti to poviem aj, alebo ti to znázorním, keby si chcela, ale kľudne sa rob. A kam má dať tie prsty? Prsty je lepšie dať rovno ako donútra do vagíny a potom vlastne je to lepšie, keď to robí druhý, ale teda ak by sa robila ona sama, tak úplne dovnútra, ak by to dokázala a potom až pola, keď myslíš prsty. Ich dať vlastne do toho horného do tej hornej partie a tam by si hľadal ten kde by si ona našla, kde by si ona našla bod G. Ale alebo slepé črevo, buď si to určite viem. Kde majú babi bod G? No, majú ho presne nad nemieškom, ale nad blatníkom. Nie, oni babi majú bod G na konci slova shopping. Takže my si pustíme skladbičku a o chvíľu sa vrátime s Desperádom. Fun Radio. Fun. This is the sound of fun. Fun Radio. Ladies up in here tonight. No fighting. We got the refugees. No fighting. No fighting. Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Hey girl, I can see your body moving, and it's driving me crazy. And I didn't have the slightest idea until I saw you dancing. And when you walk up on the dance floor, nobody can ignore the way you move your body, girl. And everything's so unexpected, the way you right and left it, so you could keep on shaking it. Never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go real slow. Don't you see, baby, I see it's perfect. Babe, I know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Oh boy, I can see your body moving, half animal, half man. I don't really know what I'm doing, but just seem to have a plan. My will, self-restraint, have come to fail now. See, I'm doing what I can, but I can't, so you know that's a bit too hard to explain. She could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you know you got me hypnotized. So be wise and keep on reading the signs of my body. Señorita, feel the conga. Let me see you move like you come from Colombia. Mira, en Barranquilla se baila así. En Barranquilla se baila así. Yeah, she's so
so sexy, I am in fantasy. A refugee like me back with the Fugees from a third world country. I go back like when Pac carried crates for Humpty Hump. We lead a whole club dizzy. Why the CIA wanna watch the Colombians and Haitians? I ain't guilty, it's a musical transaction. Boop, boop, zoop, boop, no more do we snatch rope. Refugees run the seas cause we own our own boat. I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go, real slow. Baby, like this is perfecto. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension. Baby, like this is perfection. No fighting, no fighting, no fighting. No fighting. Dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s Desperádom. Ahoj Despi. Ahoj. Ako sa ti tu páči medzi nami? Je to super dobrá nálada. Despy, nespí. Teda naozaj mi niektorí poslucháči môžu závidieť, že sú tu není s vami, lebo je tu fakt úsmev naozaj poriadny. Lepšie bolo poslucháčky, keby závideli na... No, také poslucháčky by sme prijali občas. Ahojte, ste super, nedalo by sa však púšťať trochu živšie pesničky, aby som nezaspal počas skladbičky. No, Jeremy by veľmi rád, ale máme tu pevný playlist, takže nemôžeme Tieto prosbičky splniť. Áno, musíte ich adresovať na nášho hudobného redaktora. No poďme ešte toho Desperáda tu, keď ho máme troška vyskrúcať, vyzvrtať. Áno, Jeremy sa snaží spojiť s Kikom. Či to ozaj bolo tak v tom bordeli? Áno. Musíme sa opýtať presne, či nám to môže potvrdiť alebo vyvrátiť, aby sme mohli hneď eliminovať týchto volajúcich, respektíve SMS-kujúcich, ktorí nechcú veriť. No, pokiaľ nám Kiko zdvihne, by sme mohli ešte vyspovedať nášho Despiho. Despi, ako balíš baby? Lebo nie teraz, vynechajme bordel, vynechajme všetko. Páči sa ti nejaká pekná baba na ulici, čo urobíš? No to je tak, že ja si najprv v duchu ako Bohu poďakujem, že stvoril takéto stvorenie a teda, že ak mi dá silu, že tak nech teda... Takže Chlape, ale ja by som chodil po meste, aby som furt len v duchu ďakoval, lebo tam keď baby chodia po Bratislave. Áno, ja ďakujem za to Bohu, naozaj sú tu prekrásne ženy, Takže... ale teda nebalím ich, ono to je také, že ono to, ja už teraz očakávam, že to príde samé, ako ja nebalím, ja som nikdy ani nebalil. Takže už to úplne nechávaš na nich, hej? Väčšinou ženy balili mňa. Takže ženy idú po tebe. Takže bereš to tak, že si pre nich atraktívny typ, taký španielsko-taliansky? Nie, skôr to beriem tak, že oni naozaj potrebujú cit, jemnosť a vlastne váženosť si teda tej ženy a teda ja našťastie toto dokážem a teda tieto ženy toto vyžadujú od mužov a niektorí muži to nevedia. Dobre, lenže tá žena, keď ťa nepozná, vidí ťa len ťa prvýkrát vidí, tak ako ona vie, že ty je poskytneš, dajme tomu, tú romantiku, tú lásku, to všetko. Ono ešte raz hovorím, že nerobím to, ale teda ak by to aj náhodou bolo, tak ja neviem, situácia by asi sa vyvrotila k tomu asi tak, že teda ja by som, keď zistím, že ona má záujem, tak vtedy ja nemám problém vkročiť do komunikácie a teda... Takže vidíš vlastne ten prvý kontakt, hej, či je nejaký, či je pozitívny. Či ma zaujala tá žena, lebo teda pravda ženy, ešte raz hovorím, respektíve ty ju, či si ju zaujal. Sa mi páčia veľmi a teda mňa ženy teda priťahujú v prvom rade zadkom, ako zadok musí žena mať. Takže vidíš dobre kulo, ide po ulici a hneď ideš na ňo? Áno, to je prvé. Pozriem sa potom na tvár, ktorá je tiež veľmi zaujímavá. A teda ako ktorá je veľmi zaujímavá, hej? Áno, ale pre mňa je tiež teda, mám rád také nežné, také jemnučké ženy. A ešte na rodný liste koľko má rokov, aby bola staršia, lebo mladšie nemusíš ty. Nemusíš, áno, to je pravda. No teda, ale zase... Nenecháš si odrezať ruku, že? Nenechám, to pravda, to je jasné, ale nepriťahujú ma, mňa priťahujú naozaj tie staršie, takže... Ty si môj krásny politik, ja ťa hrozne milujem a stále si nepovedal, keď sa ti tá baba páči, vidíš, že tam niečo preskočilo, čo urobíš? Oslovíš ju, ideš za ňou, slečna, ste sexy, áno, keď ona mi dá najavo, že teda, že má záujem so mnou komunikovať, ešte raz hovorím, tak tedy prikročím a poviem, čo dnes robí, alebo teda čo má záujem momentálne v najbližšej dobe, že či nemá čas. Či by nechcela ísť do vily, lebo ty už tam chodíš jak domov, že? Nie, ani do vily, ani nie, ale takže či má chuť si sadnúť na kavičku, že porozprávať sa, že vidím, že potrebuje pomoc. Odkedy si vyšiel z tej vily, z jednotky, mal si viacej sexuálnych ponúk ako normálne v bežnom živote? Je to lepšie ako predtým? Viacej ťa žerú tie baby, alebo? Ono to prišlo taký zlom, by som povedal. Do 20 rokov ma tie ženy same palili a teda som sexoval. Potom po 20 rokoch som ako už naozaj žil kresťanský život, tam do tých 27 rokov som mal jeden vážny vzťah, 3 roky s jednou lekárkou, nebudem menovať. No a teda to som žil kresťanský život s tým, že som bol raz už taký naozaj plný, že v 27 rokoch som znova začal. A teraz ťa musíme prerušiť, lebo tu máme Kika. Haló? Haló? Kiko, trošku stíš radíko, lebo sa nám ozývaš strašne.
No. No, už som tu. Výborne, čau. Kiko, ahoj. Chceme sa ťa Dobrý opýtať na jednu akciu, ktorú ste absolvovali v Nitre vo verejnom dome. S Desperadom a Desperado povedal, že slečna odchádzala, že tak ju rozbil na izbe, že odchádzala po 4 a došla nám SMS-ka alebo mail, že ona odchádzala od smiechu po 4, tak čo je na tom pravdy? Tak túto informáciu musím vyvrátiť, lebo videl som to na Kiko, vlastné oči. reklám. Počkaj, čo videl na vás? Po 4 možno, že neodchádzala, bola troška zhrbená, ale bolo to tak, že Desperado sa akože, myslím si, že tu sa ukázalo, že je to borec troška, no. Takže Nechcem mu robiť nejakú reklamu, akože dievčatá pozor na to, ale videl som to, že bolo to v poriadku. Dokonca som sa aj toho dievčaťa pýtal, na jednej. A čo povedala? No konkrétne, čo povedala? Že udrel ma po krížoch. Jedna kočka konkrétne mi povedala, že fakt bol dobrý. To musím akože priznať, ja by som neklamal, ale je to tak, to je fakt. Aj ty si užil na tom mieste? Ja som išiel po ňom. ale nie s tou istou babou. Áno, s tou istou. S tou istou? Desperado zobral všetky kočky a my sme tam čakali, keby náhodok, alebo na stanici na držku. Takže Desperado nám všetko zobral, my sme museli potom počkať. Takže bola výhoda... aby ste vedeli. Bola výhoda, že išla po 4 a aspoň si ju lepšie dobehol, že? Aby ti A nemal si s ňou veľa roboty, už bola rozťahnutá, že? Je to presne tak. Takže nemusel ani namazať, ani poplúť, ani nič rovno s rozbehom. Nič, tváril sa jak najväčší šampión, čo si myslím, že určite bol dobrý, ale zase ne taký, to sa tvári teraz, vieš. Kiko, milujem ťa, ahoj, čau. Kiko, ahoj. Despik, kde si sa spravil tej slečne? Kam? Rozlúčime sa s Kikom, alebo ešte ho budeme trápiť s niečím? Kiko, povieš nám ešte niečo na Desperada, prezradíš niečo také, čo môžeme zneužiť? Na Desperada, čo by som povedal, nemám teraz nič, ale troška ma zarazilo iba tá debatka Desky tými tvojimi spolubydlujúcimi, takže mal by si povedať pravdu, jak to je. A ako to je s tým? Jak to je? Stále ma voláš k vám domov a... Ja aj na toto narážaš ty, budeš ticho. Tak počkaj, čo tam robia na tom byte? Takže, ja to poviem, dobre. Ja som vyspovedal troška, to nemá také sladké, no. No, Desperado, čo tam, šermujete sa traja? Nie, ono to bolo... A nechá sa zabiť. Ja to poviem, Kiko, ja to poviem. Kiko, my sa... Ahoj, Kiko. Čau, pozdravujem ťa, ahoj. Takže lúčime sa s Kikom a ty nám povedz presne, a teraz už pravdu, čo robíte na tom vašom bejváčiku? Je tam normálny život ako normálny každého človeka, čiže ráno človek stane, ide do roboty, vráti sa z roboty, to už je jedno, že či to ide o 11 alebo o 12, majú voľnosť, majú kľúče, s tým, že teda býva tam jeden chalán, býva tam potom ešte jeden chalán, s tým, že sú to jeden je teda pracujúci, druhý robí tiež takisto pracuje, platí, nič sa nedieje, sú to perfektní ľudia. Akurát na čo Kiko naráža, to tiež môžem povedať, bolo to, že bol tam jeden teda z tých troch a hovorí, že ježiš, keby som bol homosexuál, tak Kika hneď vyfajčím a ostatné veci. Takže ja on na to bol hovorím, iba bisexuál, no. A ja na to hovorím, že Kikovi, že teda počúvaj, že môj teda, čo u mňa býva, teda spolubývajúci, že tak on sa pýta, že teda, že vravel len tak zo srandy, že keď bol žena, že tak ťa vyfajčiť, ty musíš byť potom pekný muž, mu hovorím, vieš. No a on sa na toto akože zo srandy aj zasmial, aj teda tak, no tak. Kikovi tížko závidíme, že idú po ňom. Tak, ale sám dobre vieš, že nemáme s tým ani problém. Hej. No, poďme na to. Odkedy si odišiel z vily jednotky, koľko žen si mal doteraz? Sexuálne. Keďže to je kefana, sú tu väčšinou srandičky, tak ja to ako zase len tak zaokrúhlim. Ja neviem. Desatinné. Smerom hore. Ja si myslím, že tak, ja neviem, tipnem. 30? Ne, ja si myslím, že menej asi, ja neviem, cca 12. 12 bab, hej. 12 bab. No. Super. Pekný pekný. Ktoré, keď si chcem teda uvoľniť vagínu... Môžeš si strčiť do oka, alebo niekde do nosa. Ja keď si chcem uvoľniť vagínu, tak idem s prstama, to je niečo iné. A tá druhá polohička. Tá druhá poloha, tá je zozadu, ale tiež to nie je tak ako klasicky, že muž len robí dopredu a dozadu, ale musí sa trošku. Ale musí k okne
S tým, že... A robí, že kotko dák robí, ne? Nie, s tým, že trošku si len kúkne ako keby do takého polosedu a vtedy robí len pánvou hore a dolu. Aha, takže není... Ona je vtedy, viete, akurát do toho bodu, ktorý ju najviac ako naozaj v živote... Ale vzrušuje. Ako keby si ju pákoval s pákov, hej? Takže Nie, sa ono ti to je- zdvíha ten kár hore Áno, dole. áno, to je hore dole a tak narýchlo. On čupí ten chlap a je to dosť náročné na stehne. Je to, áno, náročné, tak keby si videl moje lítka, tak by si videl, že... Budeš taký naozaj. láskavý, môžeš nám ich ukázať? Áno, nech sa ľúbi. No a ukáž lítka. No, No, konečne sa holíš, ty tiež kokso, sa, ale pozri, on sa len vodopolista. lítka holí, ale Áno. lítka má dobre, Dobre, ale no, naozaj. tak A prečo kamene. máš chlpaté kolena a lítka oholené? Toto mi To povedz. sa stalo vo Má si Vile. kraťasy? Nie, to sa stalo vo Vile, že keď som prišiel... Toto som ešte nevidel. No, keď... Jak do kyseliny, keby ťa namočili. Keď som prišiel do Vily, tak tedy chalani, že teda každý, kto prišiel do Vily, si musí oholiť jednu nohu. No a ja hovorím, že dobre, že odkiaľ pokiaľ, tak ukázali, že od kolena až po teda... Aj niekto iný si ešte A hovoril? ja som, áno, ešte Všetci dvaja, boli? nie, len dvaja alebo traja Kto bol ešte To oholený prvý takto? začali, tuším, že Dano. Dano, Vlado? Nie Vlado, Dano Erik? a... Hegi. Dano A Hegi, ešte no. niekto, ešte viem, že Sabi? ešte niekto. Možno aj Sabi. No. Hej, aj Sabi. Takže to nemuseli si ani kraťasy dávať, vieš. Tak keby na bicykli prišli. No presne tak. Takže dve polohy, super polohy, desperadovské máme za sebou. Zatiaľ áno, keď som poradil, tak zatiaľ to vyšlo. A Chalani tie ma tiež prstovačky, ako tie pochválili. prsty, je tam nejaká špeciálna technika, prstoklad. Alebo Je keď je tam baba tiež- hore, dávaš aj do análiku prsty, to isté robíš s análikom, tak sa pohrávaš. Vieš čo, a raz som to skúšal, ale viem, že jej to nebolo príjemné, tak teda som prestal. Nemala klistýr, tak asi nechcela, aby si bol troška... Nie, ono, ja teda Zafarbený. keď mi stojí, tak je aj dosť hrubý, vieš, a teraz keď tam chceš dať prst, tak to musí strašne boleť, keďže na to nie je Musíš pomazať, zvyknutá. alebo A poslíniť. musíš malíček tam strkať najprv. No, Ale ešte ten prste nemám- si daj z neho dole, nemám, prosím ťa, lebo tam budeš to mám hľadať, dole. Náhodou ju natrhneš a potom budeš hľadať po striebor fonuse. nejaký. Áno. Poďme ešte na jeden mailík a potom poďme na skladbičku. Chlapci, nezdá sa vám, že vaši všetci hostia sú borci vždy najlepší? Dajte do debaty nejakú ženskú celebritu. Vidíme sa v piatok. Zuzu nám píše. No, tak- vidíme si v piatok, presne tak, Áno, Zuzinka naša. A celebritu ženskú, no tak... Určite príde nejaká, tak istotne. striedame to, no. No, uvidíme, ktorá sa rozhodne a odhodla. Ženy väčšinou majú priateľov a Áno, preto hanbia sa pred nami. riešiť Že ktorá verejne. otvorí karty tak, jak Desperado. Presne Uvidíme. Presne tak, uvidíme. Poďme na tú skladbičku, o chvíľočku sa k vám vraciame naspäť. Ak by ste mali nejaké otázočky na Desperade, volajte na telefónne čísielka 02 524 94626 alebo 02 524 91375. SMS-ky na číselko 7775 v tvare kfun medzerá text maximálne 160 znakov. A e-maily na kfun@funradio.sk. Fun Radio. Power Play. Chemistry was crazy from the get-go. Neither one of us knew why. We didn't build nothing overnight, 'cause a love like this takes some time. People swore it off as a phase, said we can't see that. Now from top to bottom, they see that we did that. Yes, it's so true that we've been through it. Yes, we got rich. Yes, see, baby, we've been too strong for too long, and I can't be without you, baby. And I'll be waiting up until you get home, 'cause I can't sleep without you, baby. Anybody who's ever loved you know just what I feel. Too hard to fake it, nothing can replace it. Call on radio if you just can't be without you, baby. Yeah. I got a question for you. See, I already know the answer. But still, I wanna ask you, will you lie? No. Make
can replace it. Call the radio if you just can't be without your baby. Yeah. See, this is real talk. I'm always stay. No matter what, good or bad, thick and thin, right or wrong, all day, every day. Hey, now if you're down on love or don't believe this ain't for you, no, this ain't for you. And if you got it deep in your heart and deep down you know that it's true, come on, well let me see you put your hands up. Hands up, fellas, tell your lady she's the one. Fellas, tell your lady she's the one. Oh, put your hands up. Hands up, ladies, let him know he's got your love. Look him right in his eyes and tell him we've been too strong for too long. And I can't be without you, baby. Without you, baby. I've been waiting up until you get home. 'Cause I can't sleep without you, baby. With anybody who's ever loved you know just what I feel. Too hard to fake it, nothing can replace it. Call the radio if you just can't be without you, baby. Teraz bude reklama. Inžinier a docent, teda ja z relácie Kefan, k vám zavítame s našou Kefan Party. Uvidíme si. 10.3. Spišská Nová Ves Zio Klub. 17.3. Nové Mesto nad Váhom Cinema Movie Club. 24.3. Zvolen Ministry of Fun. 25.3. Tvrdomestice pri Topolčanoch Kairo. 31.3. Martin Strojar Panther. 7.4. Kisucké Nové Mesto Extreme Club. 8.4. Trnava Monkey Club. 14.4. Žilina Guru Club. 21.4. Časta Klub 99. 27.4. Bratislava Harley Davidson Club Narodeniny. 28.4. Michalovce Orion Club. 29.4. Humenné Peklo. 5.5. Trnava Planet 4. 12.5. Povazka Bystrica Dom kultúry. 13.5. Žilina Ovčiarsko Renome Palace Club s vyvolenou Lenkou. Kefan Tour! Chceš energiu? Tak pí energiu. Ochutnaj energetický nápoj novej generácie Let's Go, ktorý ti prináša spoločnosť Eurofood Slovakia. Let's Go dokáže zvýšiť tvoju sexuálnu výkonnosť, má dlhodobý účinok a neobsahuje taurín, preto ho môžeš piť častejšie aj v miešaných nápojoch. Okrem toho Let's Go dokáže odburávať tuky a zvýšiť podiel tvojej svalovej hmoty. Zabudni na ostatnú umelinu a over si jeho prírodnú silu. Pí Let's Go. Aj Kefan pije Let's Go. Je po reklame. Kefan. Je, takže Let's Go pijú aj vyvolený, aj my samozrejme. Desperado, ako to bolo vo Vile, keď si pil to Let's Go? Staltikár, nestaltikár viacej? Ono, ja by som skôr povedal, že nechcem ich urážať, nestál. Nestátik? Nestál. Ono to Let's Go, ja si myslím, že nepodporuje potenciu. Ale? Ale skôr také, že človek skôr dlhšie vydrží byť hore ako mať Takže keď sa ti už raz pocit. postaví, už ti dlhšie vydrží, je to tak? Nie, to som neskúšal, lebo ja zase to, čo som sa urobil na tej toalete, tak tam som sa rýchlo urobil a hneď mi klesol. Ono to od tej nervozity. Áno, jasné, že si ale bol na podľa mňa, obrazovkách. v každom prípade nepostaví kár ani žiadny zázrak, keď tam máš kamery. Keď si v strese. Áno, to je presne jedna tak. vec, to je jedna vec a druhá vec, ako ja som napríklad bol sám nad sebou prekvapený, že som si ho dokázal postaviť. Že som dokázal myslieť na príťažlivú ženu, pil si ktorá vtedy má... Let's Go predtým? Áno, vypil som Vidíš, to. tak možno, že to A ešte k podporovalo. tomu máš parádnu techniku v rukách, chlape. Vidíš. No tak ako hej, som lavák a poviem úprimne, tá lava je rýchlejšia, šikovnejšia, Áno. takže dá sa. Hej. Veľmi dobre, takže honíš o 106. Takže dajme nejakú otázočku pre poslucháčov, čo ty na to? Do súťaže dáme o Let's Go? No,
teraz ešte poďme na Desperado. Ja som sa chcel opýtať, že ako to bolo vlastne po vile, keď skončil s tou vilou, išiel si do toho Egypta. Áno. A či si tam mal nejakú sexuálnu skúsenosť? No teraz už o tej teda 1.12 je, tak by som teda naozaj poviem úprimne teda, že čo sa tam stalo. Nechcel som to v noci vyvolených, lebo viem, že detičky niektoré... Áno, tam to ani nehovorí. Toto je relácia presne ale na to. toto je relácia pre dospelých, tak poviem úprimne, že teda boli tam dve Talianky sestry, ktoré až teda neskôr, keď odchádzali, zistili, že ja som do pohody týpek, do srandy a teda, že nakoniec aj mám rád sex. Že a oni, že teda pamiatku by si zobrali od teba. že oni prišli do Egypta, aby si teda aj zasexovali, ale teda, že doteraz nikoho nezbalili a teda, že vidia, že ja som aj na takéto veci. No oni, že tak trošku som, ale teda, tak že že vy už odchádzate, no, že máme akože ešte 2 hodiny čas. On tak vieš čo, tak mám taký výmysel, akože teda napadla ma taká vec, že teda ja pôjdem do izby, numero 302, dajme tomu, s tým, že teda ona potom prišla, zaklopala mi a teda ako naozaj to bola zaujímavá fajka. Ona prišla za tebou, že počkaj, Despi, Nie, ja to bola chcem druhá, vyfajčiť. nie, to bola potom druhá, Aha, tá jej prvá. sestra. A tá Lebo prvá prišla prirodzene, normálne prišla. Hneď ti ho vyťahla. Hneď to bolo také, že lebo som teda sa naozaj na to tešil, boli príťažlivé Talianky, to som bol milo prekvapený. S tým, že teda na to odišla a potom na to už asi zrejme naozaj veľa času bolo, tak táto druhá naozaj prišla a prosila, že Desperado, prosím ťa, anch'io. Že aj Tí, ona ktorí chcela fajčiť. rozprávajú, hej, tí, ktorí hovoria po taliansky, tak anch'io znamená, že aj ja, lebo že súbito, A že pretože rýchlo, lebo že ona odchádza už a podľahol som, ale mal som takých 10 minút, kde som si oddychol a potom ona prišla, čo bolo také ako pre mňa vzrušujúce, že prišla a prosila. Takže 2 fajky v Egypte. 2 fajky v jednej izbe, to je ako 2 mačky v jednom ale veci. od 2 sestier, to ešte Neboli fúzaté? Fúzaté neboli. Ale mali tie bokom brady troška. Nie, ale iba, mali ne? šťastie jedno, že také tie väčšie ričky mali, vieš. Aha, tak by nás mali šťastie. Ale moc si to ty ako na rytiek fajku, neužil. na fajku ti rička, neviem. Takto, ale nie, ona ma fajčila, ja som mu držal za tú rič. Aha, ona ma tak. fajčila, vieš. Také boli mali menšie. To boli aké malé? To boli mikrotalianky. Nie, boli nižšie, ale teda dokážem aj také polohy, že držím ženu a ona ma fajčí. Ako bez problémov. To, čo chcem, držím. A podržíš. 69 si nechcel? 69 nie, a to ani moc neuznávam, len s dotyčnou, ktorú naozaj milujem a ktorú už poznám. A tam už ide už aj 71. A tam je aj 71. Malé Talianky to mohol videli dvomi, takže to by bolo ešte menej. Máme na linke volajúceho nejakého poslucháča. No čaute. Ahoj. Ahoj, servus. Čau. Kto volá? Prosím? Odkiaľ voláš a kto volá, aby sme vedeli, že... Volá Roman a Hodruša Hámry. Hodruša, pozdravujem, tam Romanko. sme boli minulý týždeň. A ja som tam bol. Išli sme okolo. Áno. Nech sa páči, Romanko, otázočka na Despiho. No tak Desperado, počúvaj ma, ten tvoj výstup vo Vile bol celkom fajn. Ďakujem. Dalo sa pozerať na to a mal si tam niečo poriešiť, čo si neriešil. Vieš čo, neriešil som z jediného dôvodu, že ja som mal totiž trošku iný scenár. Ja som tam nešiel sexovať takto, aby sme si rozumeli, ale že keby sa náhodou podarilo, že tak nič by sa nestalo, lebo by som vlastne ukázala reality show, čo sa deje vo svete a teda nakoniec normálne na Slovensku a všade teda vo svete. Ako nezazlieval by som tomu. Ono sa to skoro aj podarilo, to ti môžem povedať. S kým sa Bolo to z Barbie, kde ona začala hrať moju hru. Ona prvá pochopila, že som tam na 2 týždne, lebo ona... Ty si chcel hrať Kena, nie? Nie, nechcel som hrať Kena. Hovorím o hre, kde som bol teraz na 2 týždne, ja hovorím o 2. Ja som tam hral celé 2 týždne, takže aby si vedel, že ten scenár, ktorý som tam robil... Ale on na to Kena tú figurínu, vieš? Nie, Ken nie som, ale Barbie sa volá Barbie, tak ja som Desperado, však asi vieš. A kto bol pirueta Cindy? A teda nakoniec to nevyšlo, ti chcem povedať, že už boli aj dohady, že kde to urobíme a tak, lebo ona mala strašnú chuť, ale nakoniec musím povedať, že tento ríšavý jej priateľ bol stále v jej petách, takže ako nedalo sa uskutočniť. A myslíš, že keby ju nesledoval toľko, vyprašil by si ju tam? Nie, nevyprašil by som ju. Ale fajočka by bola. Ja som jej povedal potom na konci, že teda akože ja by som to s ňou nerobil z jediného dôvodu, že ešte raz jej hovorím, že vo Vile som neprišiel ukázovať, čo mám medzi nohami. To som jej povedal potom dodatok, že keby sa to aj náhodou pozeralo, ale že teda, že v prvom rade, že aký som. Despi, ruku na srdce, nebola by lepšia fajka od Barbie ako honenie na záchode? Určite nie, lebo takisto mne Barbie nie je tak sympatická naživo, ako v televízii. Ak je to, vieš, ak vidíš len hore hlavu, tak sympatická, akože pekná je, ako... Áno, len ja ešte raz hovorím, že mne sa skôr nepáčia vysušené ženy, ale ženy, ak by ktoré... si sadol za stôl a ona by bola pod stolom, ani by si nevedel, že ktorá ti fajči.
Vieš čo, tak nie, ja ako takisto, jak ma muž nedokáže urobiť, keďže nie som homosexuál, tak takisto ani žena, ktorú nepoznám, ma neurobí. A nevidíš, že pod stolom, keď je, nevidím, tak neviem. To máš dosť blbé, lebo ja musím vedieť, kto mi to robí, aby mi stál. No Keby dobre, som sa- vedel by si, že ona, ale nepozeral by si sa My na ňu. keby sme sa s každou fajkou museli spoznávať predtým, ako nás poťahne, tak chlape, to by sme sa narozprávali celý život. Také F-ko, keď zažiješ kolériu. Teda máme na linke ešte volajúceho, tak ešte máš nejakú otázku, alebo sa rušíme? Áno, ja vás ešte stále počúvam Desperado a nerozmýšľal si nad tým Vlado, ty a Barbie. Že Do do trojky? trojky? Vieš čo, nenapadlo ma to, lebo viem, že už Vlado naozaj nemiluje tak tú Barbie, ako o nej vlastne rozprával. On sám vo vile vlastne sa rozhodol, že či chce zásnuby alebo nechce zásnuby vo vile. On sa rozhodol, že nie. Takže láska tam už nie je, to ako z jeho strany k Barbie. Čiže za chvíľku, keď budeš pozerať Vyvolených, tak zistíš, že vlastne medzi nimi to skončí, ako tá láska naozaj. Oni sa už zo dňa na deň viac a viac hádali, čiže aj ja do takého vzťahu, kde sa niekto hádá, určite nikdy v živote nebudem prichádzať a ešte popri tom sexovať. Ja mám rád kľud, pokoj. A čo hovoríš na toho Erika? No na to Erika ja vám musím povedať, že teda, a naozaj ešte raz spomínam, ja som vracal z neho, keď som ho videl prvýkrát v televízii. Vracal som, ale teda ako keď som ho stretol naživo, tak ja sa človeku pozriem do očí a keď chcem si ho prečítam a keď nechcem, tak si ho neprečítam. A Erika som si hovorí, vieš, ako... Áno, ja som si Erika chcel prečítať a teda som si ho aj prečítal s tým, Ale z že toho on... tupého podľadu sa nedá nič čítať. Ale takto, keď sa pozrieš do jeho očí, je tam niečo vidieť, akože on nemá to srdce tak zlé. Takže boli ste si troška sympatickí, hej? Vezmeme si jednu vec, že on vyrastal v rómskej rodine, kde nebol vychovávaný tak ako my ostatní, to je jedna vec. Druhá vec, mal problémy s drogami, z ktorých on sám vyšiel a tretia vec, fajčil denne 60 cigariet a vo vile to bolo ťažké. Takže ja to takto akoby Lenže on vnímam fajčil a ešte aj beriem. karek tomu nezabudni. To môže byť, ja neviem, nevidel som Však to. robil prostitúta. Nevidel som to, neviem, neposúdim. Možno, že ho piglovali. On to povedal, sám Áno, sa priznal. ale ja som to nepočul, takže neviem. Tak ja ti to hovorím. No. Ak to robil, tak to bola jeho vôľa, on to chcel, to bolo jeho presvedčenie, on takto zarábal. A teda on vnútro nemá zlé. A narobil tam strašnú srandu a poviem ti, že tých gáčov dával dole. Jeden po druhom padali. Ako že to ich ale on len skúšal, on to všetko v rámci srandy robí a on mi aj hovorí, že ma Potom sa naučí... vyhovára na tú srandu, On že? potom on mi potom aj hovorí, že Desperado, že ideme intrigovať a ja neviem, čo to je intrigovať, alebo neviem intrigovať. No na intráku bývať. Tak som sa učil, že teda ako sa intriguje, no a teda poviem ti úprimne, zabavilo som sa s ním. Takže on v rámci srandy tam zabíja slepice. Ako, Veľmi hej, dobrá nie, to trošku bolo ináč a teda ja viem, že Slovensko už vie, že zabil slepicu a že zabil to kvôli cigaretám, len on naozaj buď má teda také malé IQ, alebo teda nepochopil pravidlá vily, kde je spomenuté, že vila, keď ti povie áno alebo nie, to neznamená, že áno a neznamená nie. Že nemusíš to urobiť. Tá kamera, keď ti povie, že dajme tomu Erik je spomenul, kamera, alebo teda sestrička, alebo ja neviem, s ním komunikoval, nepočul som to, povedal, že on aspoň tak mi to vysvetlil, že teda ak zabijem Ginger, dáte mi cigarety a kamera mu odpovedala, že áno. No my sme pozerali cez tú kameru, ale nekývala sa. No takto, ale kývala, on povedal, že mu zakývala, teda, že OK, tak on išiel potom tou falošnou cestou, čo ste asi všetci videli a zabil tú Ginger, tak ako ju zabil. Ale aspoň sa už o to nemusí nikto starať. Nebude tam choroba. Žiadne slepice tam ale nebudú. poďme hlbšie, ono neviem, či si potom spomínate. Ako do tej slepice. Tam potom prišli cigarety Erikovi. Že teda za to, že zabil Ginger, dávajme mu cigarety a teda on ich dostal. A neviem, či si spomínate, tam, a to je veľká skúška na Erika, tam som ho obdivoval, že Čičo mu všetky cigarety spláchol. A tam som čakal, že ako zareaguje. Klobúk dole Erikovi, musím povedať, zareagoval, že si uvedomil, že viac mu je 12 miliónov, ako tam Čiča, dajme tomu, roztrhať. Dneska sa mu aj ospravedlnil Čičovi. Áno? Áno. Ja by som sa mu neospravedlnil. Za to, že by mi spláchol cigarety. Nehnevaj sa. Asi keby som bol závislý na cigaretom, by mi spláchol, ako však nech si spláchuje svoje veci. Ono, ale spýtaj sa Erika potom, keď s ním budeš, že kto mu to poradil, aby sa mu ospravedlnil. A ty si mu to poradil? Ja som s ním hovoril o ospravedlnení, o tom, že ako je dôležité si odpúšťať a teda tak som mu povedal, že nech príde za tým Čičom a nech spraví všetko preto, aby naozaj sa mu ospravedlnil, lebo to, čo prišlo do vily, že on, deti a neviem čo, tak to mohlo byť vymyslené. Nemohlo to byť, že on sa bál,
bál vyzvať Čiča, lebo Čičo je silný super, radšej si vybral Barbie, ktorá je slabšia? Áno, s týmto som s ním tiež takisto riešil, tieto problémy, takisto jak s Čičom, takisto som to riešil aj s Erikom a Erikovi som radil, aby si zobral Barbie a nie Čiča. No, toto sú už také veci, Áno, poďme ešte naspäť, náš telefonujúci, či ešte na linke? Už odpadol chalan. Ahojte chalani, fakt ste fantasticky, už som pomaly spala, ale tie vaše reči ma normálne prebrali, neverím tomu, že Desperado je taký borec, majte sa, Peťa cmugno. Peťa, keby ti to mohol Despi nejak dokázať, určite by si to... Rád dokázal. Áno, ale len s prstami. Despi, nejaký sexuálny zážitok na extrémnom mieste, odkedy si vypadol z tej vily? Áno, to určite spomeniem, je ich veľa. No, jedno, ale tak, teraz ma napadla, jedno, nepoviem to, čo som ti povedal, ale môžem to povedať ako druhé, ale ma napadlo to, že chcem touto cestou pozdraviť všetkých chalanov, ktorí hrávajú na Slovane fotbal, s ktorými som totiž zažil niečo takéto. Sú to traja chalani, ktorí teda som aj dneska stretol, pozdravujem vás touto cestou, čaute, ktorí mi teda akože pripravili akože sex na štadióne. Grupák bol? Ale to bolo tak, že ja som bol sám, kde sa dáva stredná lopta na stred, kde sa dáva lopta, tak tam som ležal. A na to mi, nie, to nebolo teraz, to už bolo dávnejšie. No, nebudem hovoriť kedy. Teda naozaj prišla nádherná žena, ktorá ma tak strašne pomilovala. V strede ihriska. V strede ihriska, to bol taký zaujímavý. To bolo počas burzy? Na Interi? Nebolo to počas burzy, to bolo už možno po tréningu. A oni sa pozerali z hľadiska, alebo tam sedeli? Nie, oni mi to len chceli splniť, lebo ja teda mám rád fotbal veľmi. Takže to bol tvoj tajný sen? To bol môj sen, áno, pomilovať babu v strede ihriska. Takto aj na mieste, kde si rád zahrám fotbal. Výborne. Tak paráda. A neoprel si ju obránku? Nie, tam už sme potom všelijaké iné polohy menili, ale to stále prebehol bolo to na tej ihrisko, tráve. už ma ani nestal. To bolo na tej tráve a to bolo super. Ahojte chlapci, čo je to tá 71? Poučte ma, nepoznám to a pozdravujem Despiho a nech konkretizuje veľký zadok. Takže Vagimír, povedz, čo je 71? Je 69 plus 2 prosty v análi. A teraz Despi, ty konkretizuj veľký zadok? Veľký zadok, asi tak by som povedal, že žena, ktorá nemá zadok, to myslím aj boky spojené so zadkom. Zadok myslím taký, že keď udriem ručičkou tak jemnúčko po jej ričke, tak sa musí ako keby tak trošku vlniť. Taká huspenina až po chrbát, po krk. Ktorá z dievčat mala taký zadok? Čo sa smeješ? Napríklad Lenka v jednotke mala taký pekný ukážkový zadoček. Tak také niečo. Ale teda musí tam byť niečo, čoho sa chytím, aby som bol vzrušený, lebo ja keď držím zadok, tak vtedy som strašne vzrušený. Ale to už tie staršie ročníky, ako je prúser, keď má 21-ročná alebo 20-ročná baba taký zadok, že jej klepneš po ňom a traže sa ešte chrbát. Ale ja hovorím od rieku, ktorý teda by mal byť v normálnom stave a teda skôr tie boky a teda ten zadoček tak vypuklý, aby teda poslúchač vedel, že na čo myslí. Kubánsky zadok. Cez dvere, aby išla bokom, no. No, aby som chytil a cítil, aby mi stál. To je veľmi dôležité, na to si potrpím. Bol si aj v zahraničí, okrem Egypta, aj niekde inde? Teraz od môjho východu z vily? Z jednotky. Z jednotky. Áno, bol som v Maďarsku, bol som v Taliansku, bol som vo Viedni. Sexuálne zážitky v týchto štátoch? Sexuálne zážitky... či boli, či neboli, neviem, nestíhal som to, myslím. Tam to bola skôr dohoda aj s rodinou a tak ďalej, nejaké veci sme tam riešili. Nejaký grupáčik odvtedy? Ten grupáčik nebol, určite. Iba ten bordelík, hej? Ja ani nechcem už grupák, tak by som Prečo, povedal. Ja skôr už naozaj ešte raz, možno, že už 100-krát hovorím, by som chcel už len jednu a na celý život. Ale počuješ ho, tak v Nitre vypráši 6 kusov za večer a tu nám rozpráva, že nechce grupák. Ale keby som mal dievča, tak určite ju nepodvediem. Despia, to všetci sme takí. Keď si nájdeme každý svoju lásku, keď máš lásku, tak ti to ani nejde. Keď budeš frajerku, nebudeme podvádzať. Ja som nepodvádzal, ona podvádzala mňa, takže sa ti to vždy nejak vyplatí opačne. Chlapci, som učiteľka a deviatáci žerú tie vaše poučné reči o sexe. Ja nie, takže ak hľadáte ženskú celebritu, rada vám prídem vysvetliť, kde majú baby bod G. Takže nech sa páči, Jeremy už tu hádže ručičkami, že jasné, toto sme potrebovali, takže slečna alebo pani, radi sa s vami spojíme, takže vás tu radi privítame. Jej sa nepáči tá teória, že bod G je na konci slova shopping? Ono učiteľský plat je to asi nedovoluje. Tak
ona inde hľadá to Ale teda, Gčko. že jej žiaci ju určite podporia, to určite. Tak ale deviataci. No, myslím si, že ju podporia, keď povie, že naozaj kde ho má, tak ju podporia. Možno, že ešte nenašla. Čaute, ja mám 20 a som ešte panec, poradte, čo s ním mám urobiť, bakulu mastím 3-krát denne, poradte, čau. Despi to je 3-krát denne jak ty, alebo jak my. No, aj my si občas Čo dáme. má robiť, keby chcel sexovať? 20-ročný poraď. No tak ide do toho bordelu vnitre. Vieš čo, ani nie, že bordel, ale skôr ja by som mu poradil tak, že ak závisí od toho, ako je vychovaný, čo všetko prežil a tak ďalej, s tým, že ak teda by chcel sexovať alebo niečo také, tak radšej nech počká na tú pravú a teda nech to prežije to, čo som neprežil ja a vyprežil naozaj to on. Ty to prežívaš hlavou, si povedal. Počkaj, nie, teraz nemyslím masturbáciu, on hovorí, že je panec. Panec, áno. Panec, to znamená, že... Kanec bude. Čiže aby to prežil so ženou, ktorú bude milovať, Hej, ktorá takže jeho ty bude si za tú milovať. romantiku, aby to lásku a ja tak som, ďalej. áno, na začiatok určite. A keď je niekto paníc, tak duplovanie. Takže nech si hľadá lásku. Áno, radšej nech si, alebo nech čaká, ale nech nebalí, nech to samé príde. A, No, proste- a vôbec není nič zlé, keby si nesexoval aj do 25. Počúvaj, keď nenájdeš tú pravú lásku si celý hoď život, každý tak deň ako trikrát. celý život nemáš sexovať, koľko ľudí nenašlo za celý život pravú lásku, povedz. Ja Teraz by som mal byť poctivý. si myslím, že... A mozole na By rukách. som sedel na lavičke jak 68-ročný detko a rozprával by som sa o tom, akú mám ráno stolicu a vy mi budete všetci hovoriť, že aj ja som sexoval a ja poviem, ale tak aj ako to je. Tak to potom, ako by sa mali nejaké dievčatá nájsť. Potom už bude, Despi potom už bude Nech neskoro. vyskúša tvoju teóriu 2 týždne, keď nebude v tom úspešný, tak Tak nech si ide na našu zavolá. teóriu. Na našu party. Čaute chalani, práve vás počúvam naživo priamo z Nového Zélandu. Dnes som na Marotke a musím povedať, že ma dobre zabávate. Myslím, že budem vašim stálym poslucháčom pá Zuzana. Zuzanka, veľa šťastia na Nový Zéland. Vy tam máte určite krásne teplo, že? Alebo zimu? No, neviem, Zuzanka, nech nám napíše, pozdravujeme že čo ťa. tam je. Zuzka, pošli fotku, radi sa pozrieme, ako tam je u vás. Ideme na jednu skladbičku? Poďme. Áno. Tak poďme na to. Fun Radio. Fun Radio. One more time. One more Fun, time. fun. Fun, fun. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah. One more time. Chlapci, bičujte ma, prosím. Áno. Jau! Ja! Chlapci, bičujte ma, prosím. Áno. Jau! Ja! One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, alright. Don't stop the dancing. One more time. We're gonna celebrate. Oh yeah, don't stop the dancing. One more time. You know I'm just feeling celebration tonight. Celebrate. Don't wait too late. No, we don't stop. You can't stop. We're gonna celebrate one more time.
more time. One more time. A celebration. You know we're gonna do it right. Hey, just feel it. Music's got me feeling the need. Yeah. Come on. Alright, we're gonna celebrate one more time. Celebrate and dance so free. Music's got me feeling so free. Celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. Fun Radio. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. Fun Radio. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate and dance so free. One more time. Music's got me feeling so free. We're gonna celebrate. Tak čo? Zavolaj mi. Chceš číslo? 02 524 94626 alebo 02 524 91 375. Dámy a páni, počúvate Kefan a ako som vám už avizoval, by som chcel prečítať ten mailik, ktorý hovorí o tej masturbácii. Ježiš, ale to je strašne dlhé, nevieš tam niečo Ja vyškrtať? to úplne skrátim. Ja by som ešte predtým, ako ty prečítaš mailík, vyhlásil takú súťaž, keďže máme Let's Go. No Takže tak o vyhlás. tričko Let's Go, o nejaké plechovečky Let's Go. Kto nám prvý zavolá a odpovie nám na otázku, koľko dievčat mal Desperado doteraz. Dnes si to povedal. Takže, kým budú ľudia telefonovať, ja zatiaľ prečítam... Takže, ten mailík, takže prvý volajúci, nech nám odpovedá na otázku, koľko dievčat mal Desperado doteraz. Plus minus dáme koľko? 10 bab? Dve baby. Dve baby. Áno. Dobre, dohodnuté. OK. Takže idem na ten mailik. Pravidelnou masturbáciou sa znižuje riziko ochorenia na rakovinu prostaty. Najväčšou hrozbou s rakovinou sa zaoberajú lekári už celé 10 ročia. Univerzálny liek zatiaľ nebol vynájdený, za to receptov ako rakovine predísť je neúrekom. Jedným z nich je aj pravidelná masturbácia. To tvrdia najnovšie výskumy v oblasti prevencie rakovinových ochorení. Muži, ktorí ejakulujú viac ako 5 krát za týždeň, majú aj o 2/3 menšie riziko ochorenia na rakovinu prostaty ako tí, ktorí svoj sexuálny život zanedbávajú. Najdôležitejšia je pravidelná ejakulácia v 20., 30. až 40. veku života. Vtedy je najväčší predpoklad, že neochorujú na rakovinu prostaty. To znamená, 3-krát si musíš za život vyhoniť, aby si bol zdravý. Nie každý má však stálu sexuálnu partnerku či iné možnosti sexuálneho aktu. Profesor Graham Gilles, ktorý sa výskumu prevencie rakoviny prostaty podrobne venuje, už dlhé roky tvrdí, skutočne si myslím, že masturbácia je celkom prirodzená ľudská aktivita. Navyše sa zdá byť aj zdravá, tak prečo nie? Toto nám poslala Kaja, ktorú týmto pádom pozdravujeme, ďakujeme za tieto skvelé názory. My máme nejakého volajúceho. No. Haló? Čaute, tu je Maroš zo Zámkov. Ahoj, Maroš. Ty nám voláš kvôli Let's Go alebo kvôli ejakulácii? Niečomu inému? Kvôli obidvom. Nech sa páči. Takže, koľko žien má? Evakuácia po Let's Go. Áno. Takže najprv Let's Go. Koľko mal Desperado dievča doteraz? Typnem od tých 80. Nesprávne. Prečo? Pretože nesprávne. Ty si hovoríš, že si mal 80. Ale to bolo v jednotke spomenuté, ale ja som dneska spomenul, že odkedy som vyšiel z Veli, koľko som mal, a to bolo iné číslo. Ale my sme sa pýtali celkovo. Ja celkovo koľko som mal? Tak to nebolo 80. Tak potom si na všetkých oklamal Desperado dneska. To muselo byť viac, keď som v jednotke povedal, že 80 a teraz 12, tak je to 92 a tam nie je žiadna... Tak ty si nás úplne
podviedol, lebo ja som sa pýtal, koľko si mal dokopy celý. Tak sa pýtal Takže docent, sa pýtal ešte. nedorozumením, Áno. takže aj tak vyhrávaš. Aj vyhrávaš, presne. Tak mu to uznáme, Vyhrávaš. pretože to bereme Áno. akože toto je jedno. Takže doteraz mal Desperado 92, ale nás podviedol určitým spôsobom. V jednotke som vravel 8, cca 80. No to dobre, je tak pravda. plus 100. Dobre, Takže to je 92. Dobre. Takže vyhrávaš tričko a číslo na Desperado. Môžeš byť spokojný? Aj s tým nápojom. Jasné, aj nápoj takisto. A ďalšiu otázočku máš ty na Despiho? No ja by som sa chcel spýtať, že pri tej onanii, či používa nejaké obrázky, alebo len z pamäti. Spomína na ženské. Ďakujem za otázku, keďže som spomenul, že mám dosť veľké sexuálne skúsenosti, tak naozaj si môžem vybrať aj v pamäti. A teda v najbližšej dobe som mal takú strašnú raketu, že stále len na ňu myslím a vtedy sa najlepšie urobí. Na ktorú tvoju takú príhodičku najradšej spomínaš pri onanii? Najradšej spomínam buď v autobuse, alebo v lietadle. V autobuse, či alebo si prášil lietadle. niečo? Áno, lietadle. Ono nie, že som prášil, ale že som sa urobil vzadu v autobuse v Aha, peťke. ty si taký... A to som chcel vyskúšať, tak Ešte som to také vyskúšal. školáčka, ty si tak masturboval, Ne, nenapadne vo vrecku? nemyslím v Bratislave v autobusi, Jaj. v takejto hromadnej, ale v autobusi, keď som cestoval z Bratislavy do Nitry, keď som tu ešte na strednú školu chodil. Aha, Nie, že v autobusi hromadnej, ale v autobusi na strednej škole. Ale ako hromadná Autobus autobusová hromadného doprava. ničenia. No tak to bola jedna a druhá, to bolo ale v lietadle, ale tu som si neurobil ja, lebo tá dotyčná, čo vedľa mňa sedela, tak tá pochopila, že sa robím, tak ona ma dorobila. To je druhá taká zase. Tak ste boli zakrytí niečím? Boli sme zakrytí, áno, lebo však teda ja som to nechcel ukazovať, tak som si to robil tak, že pod niečím. A dal si to do toho vrecúška na tie zvratky? Nie. Zostalo to na svetri, kde som to dal aj Na všetko. svetri, No. takže pekne. A koho bol ten sveter? Sveter bol môj. Aha, takže som mal hneď aj... Áno, mal som aj utierak pri sebe. Stačí? OK. No áno, náš poslucháč tomuto úplne stačilo, on je úplne Odpadol. vyčerpaný. Už ho máme na linke, už si píšeme jeho adresu, aby sme mu mohli poslať. Let's go, Ves. Áno. Despo, čo je pravdy na tom, čo si hovoril Naďovej, že máš kára takého veľkého? Takže koľko si hovoril Naďovej, že máš centimetrov? Ja som Naďovej, ako každý chlap, si teda trošku akože dávame navyše, prilepšil som si, tak som vravel, že 24 s tým, že Sabi potom do toho vybuchol, čo sa mi veľmi páčilo a hovorí, že keďže si muži trošku akože pridávajú, tak dajme, že teda, že Desperado má 22, áno, tak presne Tak 22. to si hovoril aj vtedy, keď si bol prvýkrát u nás, že máš 22. Ja vždy radšej uberám, vieš, a potom je to také milé prekvapko, že poviem, že mám 10 a potom, keď vyťahnem, mám 12, vieš, to sa mi stalo v Nitre, keď som povedal babenke, že počúvaj, máš rada tenších a hrubších, alebo väčších a hrubších. A ona mi na to hovorí, že vieš čo, tak 18, 19, keď majú. A teraz, keď som ho vytiahol, tak strašne ma to vzrušilo, keď povedal, Ježiš, tak toto som ešte nevidela. To bolo celkom milé, ako zase z tejto strany. Tak samozrejme. Z tejto strany to ozaj bolo veľmi také milučké. Áno. Ako často teraz masturbuješ v poslednom období? Alebo máš šťastie na to, že sexuálne tieto príležitosti... Si nevidel, ako bol voľný záchod vo Vile? Keďže som vo Vile naozaj nemohlo veľmi teda, alebo často sa to nedalo. Odkedy si vyšiel z Vily? Odkedy som vyšiel, tak dneska napríklad som sa spravil, že 4-krát. 4-krát. A babu, kedy si mal, od Vily si mal, od tejto druhej Od tejto Vily som ešte nemal. Ešte si nemal, takže babi, máte možnosť získať Desperada, lebo je ešte pani, tak by som povedal takto po tej druhej Vile. Takže ak by ste chceli, kľudne zavolajte. Áno. Moje telefónne číslo je 09 10 379 389. Zavolaj, ale ja ťa urobím. Ale s tými väčšími zadkami, babi, poprosím. Máme niekoho na linke, haló? Haló? No, zdravím vás, tu je Stano z Bratislavy. Ahoj, Stano. No, ja mám otázku. Ja chcem vyjadriť poctu k tomu Desperadovi. Áno. Pretože ako, toto je, tak ako dokáže on klamať, to nedokáže naozaj nikto. To fakt, to blúdy, ja tu neviem šoferovať kvôli tomu. Fakt ma bavíte, chlapci. Tak to sme radi, na to sme tu, aby sme vás bavili. Častokrát aj my vymýšľame niektoré veci. A ja som tu tiež poslaný, aby som bavil, takže akože ver tomu, že ja sa tiež zabávam. Pritom, keď si zo života nerobíš srandu, kamarát, tak je to zlé. Môžete aj šlak trafiť, že? Tak. No, tak
tomu ver. Áno, aj vírom môžeš chytiť. No ja si nerobím až takú srandu, ja som totiž naozaj všeličo prežil a ulica by ťa naučila, brácho, keby si od takých 16 vedel, že čo, alebo ako rozmýšľal dopredu a tak ďalej. Mňa naučila ulica od 12, takže ja viem, čo to je ulica. Krásne. V poriadku, prajeme ti všetko najlepšie a onanuj. Stále onanuj, lebo počul si sám, že bolo spomenuté proti rakovine. Proti rakovine, že aby si náhodou nemal rakovinu prostaty, tak ti vprajeme všetko najlepšie a pozdravujeme ťa. Ahoj, čau, čau. No, dobre, majte. Ahoj, ahoj. Hehe, máme jeseň 1:30 po obede, Zuzana Nový Zeland nám píše, takže Zuzka, ešte raz cmuk. Liste tam padá. To si tam nejak nám rozlintal Despy, no. Despy, my sme sa rozprávali ešte, keď si vypadol prvýkrát, že moc skúseností s cudzinkami nemáš, že? A ono není to, že nejak akože moc, ono, keď som robil aj v animácie, tak tam som naozaj nesexoval, tam som len ten striptease urobil, to som ste mali aj zakázané, že? Tam to bolo aj zakázané, lebo keby naozaj došlo k tomu, že som si tam zasexoval s nejakou zákazničkou, tak bolo by zlé. Ale mal som ich a teda vždycky to boli väčšinou ženy, ktoré mňa zbalili. A porovnajme teraz tie zahraničné baby a Slovenky, ktoré vyhrávajú. Musím naozaj povedať, že Slovenky, keď boli trošku jemnejšie a trošku brali život tak ako ženy, že teda tých mužov majú... povoľnejšie, tým chceš povedať. No nie povoľnejšie, ale jemnejšie, citlivejšie voči mužom a tak ďalej. Neboli by tvrdé, tak určite Slovenky. Slovenka sa vie odovzdať, kočky ste najlepšie, ako to musím povedať. A v čom myslíš, že sú tvrdé trošku tie Slovenky? Tvrdé v tom, že teda už majú mozole, alebo čo? Že už ich nezaujíma až tak strašne láska, že už skôr ich zaujíma peniaze, auto a dom. To si nebol v Čechách ešte, chlape. A teda ako pomilujú ťa až vtedy, keď naozaj zistia, že či to naozaj máš. To Slovenky sú odvar ešte oproti Pražandám. Takže máme na linke volajúceho. Nie všetko pravda, ale. Ale ten nám aj odpadol. Takže odporúčaš nakúpiť zo pár kľúčov, napríklad od Porsche, od Ferrari a takéto. A nosiť ich pri sebe. A nosiť ich pri sebe, vyložiť ich vždy na stôl, že? Áno. Čaute, zdravíme Despyho, tu Rišo a Majo, páčia sa nám jeho praktiky, predstavujeme si ťa nahého, ako by si nás zdolal. Čakáme na tvoj sexuálny Armagedon. Bože, ty máš aj takýchto svojich ctiteľov. Ja vás s touto cestou pozdravujem, chlapi, ako rozdávajte si to sami, ako je, ja vám to prajem úprimne z celého srdca, ale ja som čistý heterosexuál. Nemal by si problém, ale pozerať sa na nich, keby ako im to urobilo radosť. To by bol problém. Aj to by bol problém. Áno, mňa nezaujímajú muži vôbec. No, Desperado je jednotka, ja bych ho bral jak domáciho zabávača a normálne si myslím, že vláda Menšík je proti nemu skautík s 2 bobríkama. Ja bych ho v tej vili nechal až do konca, bez neho je to na dve veci, na hovno a na nic, ale ešte, že Erik tam je. Desperados jednička a drž se a vy 2 borci sa tež držte, alebo si držte. Marek nám napísal. Tak budeme si Marek, pozdravujeme ťa, ďakujem, ahoj. No máme volajúceho konečne snáď. Haló? Kto volá? Odkiaľ voláš? Haló? Vero z Martina. František. Veru ste, chlapci, ako? No, tak veľmi dobre, parádne sa tu bavíme. Máš nejakú otázočku na Desperada? Lebo my sme jasné, ale to mám takú otázočku na telo pre Despyho. No kľudne sa pýtaj. No chcel by som sa ťa spýtať Desperado, mal by si niekedy chuť so mňou si to rozdať? Trojke. A vieš čo, už tu boli také ponuky a ja ešte raz chcem povedať, že ja to pri mužovi neviem robiť, takisto ako zmilovať sa so ženou, čiže trojka neprichádza do úvahy, takisto nerád to robím s mužom, to je druhá vec, ktorú podotýkam a som čistý heterosexuál, čiže keď sa so ženou milujem, tak určite s jednou a jej sa celý odovzdávam a takisto potom ďalšou, takisto ja mám takú otázočku teraz, keď hovoríš, že vieš sa vycikať na toalete, keď vedľa teba ští ďalší chlap? To sa, ako ty to vieš určite, a ja takisto, keď je to trošku ďalej ten kyslá. Ja vám poviem, že ja mám veľké problémy s tým a ja radšej idem úplne inde. A ja, lebo prskám strašne. No čo nám ešte, máš ešte nejakú otázku? Čo ja viem, ja by som ťa spravil, ja by som to dokázal ťa možno presvedčiť, že by to bolo lepšie. A ty spávaš s chalanmi normálne, alebo Despy je tvoj taký idol? S babami, s deckami, so všetkým. Ty si taký bisexuál? Ja všetko beriem, radou. Mal si už aj psa nejakého v posteli? V kamióne teraz idem do Košic, normálne matkujem pod volantom, všetko. A mal si aj psa už, alebo mačku? Nejaké zvieratko? Mal si psa, alebo mačku už? Nie, mal sa iba takého holuba včera jedného. Holuba, tak to môžeš mať aj chrypku už teraz táču, kamaráde. No dobre. Takže my sa s tebou lúčime. Čau, príjemnú masturbáciu. Aby sa ti nezasekol volant náhodou, lebo potom... Keď sa ti pitom do neho zamotá. Ocitneš sa v jarku a
potom ťa budeme spomínať dopravnej tejto rozhlase. Desperado, ešte raz by som sa ťa chcel opýtať, mal si ten krásny príbeh, keď si tu bol prvýkrát, ten tvoj striptease za veľa peňazí. Povedz ešte poslucháčom, ktorí to nepočuli, ako to bolo, kde to bolo a koľko peňazí za to dostal, lebo to je taká parádna sumička, že vážne mi to vrta v hlave. Pamätáš si s tou Ruskou? Áno, ja si to pamätám. Bolo to na Kanárskych ostrovoch, kde teda už jej manžel mi dával najavo, že teda, že sa jej páčim a tak ďalej. S tým, že teda ja som aj pristúpil, teda, že som sa s ňou trošku aj bližšie zoznámil a my sme sa na to dohodli, že jej spravím striptease. Ona teda ho chcela odo mňa. Ja hovorím, že vieš čo, ešte som to nikdy neskúšal, ale rád to vyskúšam a ja sám na sebe chcem zistiť, že či viem robiť striptease, alebo neviem. Si vie zrušiť ženu. No a vzrušiť hlavne ženu. No a tam sa naozaj stalo to, že teda, že som spravil ten striptease. Si Bruce robil som ho veľmi, veľmi dlho s tým, že som jej popri tom tancoval, chodil som k nej, trošku som sa o ňu ošúchával a tak ďalej. Akože taký klasický striptease s tým, že teda dal som pomaličky všetky veci dole, až som zostal v spodnom prádle a ona mi hovorí, že spasíba. Takže Lajdak nešiel von? Nešiel, vôčen хорошо. Tak zostal som v spodnom prádle s tým, že teda ona mi tvrdí, že si zaslúžim nejakú tú korunku, že ja som tu neprišiel za peniaze, ja som si to chcel vyskúšať a ona mi silou mocou, ona mi silou mocou, neboli to doláre, boli to eurá, silou mocou strčila ako do ruky. Koľko to bolo? Bolo to v slovenských korunách naozaj 300 000 a bol som veľmi prekvapený. To ti také ruličke dala, akože nespí. Nie, to bolo také až... Kufor ti dala do ruky. Ja som to nechcel vážne, ale teda keď už ma tlačila do toho, tak som teda zobral. Máme na linke volajúceho. Haló? No zdravím, tu je Peter. Ja už je voľaká žena, už konečne zavolá. Peťo, my sme ťa zobudili, ty máš taký hlas, chlape. No ja som v práci a počúvam Desperáda, tie jeho tláchaniny a už to nemôžem počúvať, tak by som sa chcel niečo spýtať. Nech sa páči. No, Desperádo, mohol by si mi vysvetliť, keď si taký gigolo, že keď čo si robil v 14 rokoch v diagnostickom ústave na Trnávke a tu natvrdí, že si mal v 14 rokoch prvú babu? V 14 rokoch som nebol v diagnostickom na Trnávke, sa trošku, ak ti môžem týkať, veľmi mýliš. Ja som mal už 15 rokov, keď som bol na diagnostickom a bol som tam necelé 2 alebo 3 mesiace, s tým, že viem, prečo som tam bol a už som mal naozaj sexuálne skúsenosti. Prezradím ti, že tam už som onanoval. No možno na záchode akurát. Nie na záchode, predstav si, že aj v posteli som onanoval. Hovorím v tom diagnostickom ústave asi len na záchode. Nie, aj v posteli. Ja si vyhoním tam, kde ja chcem. Čiže aj v posteli, keď som bol sám, som sa urobil. Aká diagnóza tam bola vlastne? Diagnóza tam nebola žiadna. Ja som tam šiel s tým, že som tam bol s jedným chalanom, ktorý bol od nás z detského domova. Mal problémy s fetovaním, benzín a takéto veci. S tým, že mal som dať na ňo pozor, aby náhodou niečo neurobil alebo tak. A nakoniec teda nás vrátili obidvoch do detského domova tajnej. Takže priateľu, onanovať som onanoval, sexovať som nesexoval v diagnostickom na Trnávke, ale potom som si to naozaj užíval, keď som sa vrátil naspäť. To nebolo v 14 rokoch. Bol som 15, ešte raz to hovorím v tom diagnostickom a 14 rokov som... Preskočil a hneď si išiel na 15, ne? Nie, 14 mám len prvú skúsenosť sexuálnu. Poďme ďalej. OK. Čau. No, ja by som sa chcel spýtať Desperáda, že keď je taký nabíjač, aký má dlhý, no to sme už prebrali a s akou najstaršou súložil FIFO, ďakujem za prečítanie. Takže, aký máš dlhý? To sme už prebrali. Ja viem, ale môžeš povedať. Tak, 22 a s tým, že teda, keď mi stojí pravda prirodzene, až takto to ráta. Takže keď ti stojí prirodzene, máš ho a meriaš to až od rytnej dierky. Nie, nemeriam. A otázka znie od Ladviny. Od Ladviny. No od lopate. A otázka druhá znie ako? Že s akou najstaršou žienkou si bol teda? Ak si počúval prvýkrát, keď som bol v rádiu, teda fan, konkrétne tu, tak som povedal, že 60 ročnou. 60. Ale dobrý sex bol? Vyzerala na 45, ako vyzerala dobre. Kvalitka. Nebol dobrý sex, lebo tam, keď ten starecký Mik, neviem, či to poznáš. Áno, ten tik. Keď sedela na mne, tak ja som si myslel, že dostáva infarkt. A protézu mala vedľa v pohári. A prežúvala tak ako do metra? Nie, protézu nemala, boli by ste prekvapení. Ale nerobila také tie prežúvačky? Ale chodiač bol vynikajúci, lebo tak sa jej trásli ruky, že si bol hneď hotový. Ne. Ako normálka, pohode. Úplne pohodička. Máme volajúc na linke, slečnu, rozbíjačku? No konečne. Dobré ráno,
Prajem k vám všetkým. Mám vás otázku na všetkých troch, môžem? Musíš si dať troška ale tichšie to echo, rodinu, rádio, televízor, všetko stiahnuť. Jasné. Super. A nohavičky si nestiahuj, prosím. Troška môžeš. Trošku a Pozor prosím, na Aladina potom. Takže ako sa voláš, princezna? Lenka, Lenka, odkiaľ si? z Bratislavy. Tak poďme na to, Lenka zlata. No mohli sa vás opýtať, kedy ste mali naposledy sex, kde a s kým? Áno. Troch? No, A jaký bol teda? Mohli by ste to tak zhodnotiť, ale tak... my sme si to tu rozdali teda medzi pesničkami. Takže ten bol najlepší. Kto bol najlepší? No, kto bol- Jeremy! Nie, my sme to najprv spravili tak, že sme si merali, akých máme vtákov. No. Tam teda nech povie Šanko, inžinier, že kto ho mal najväčší. No, a potom sme Desperado začali... ho mal najväčší, No, a hneď potom bola dopravačka. A potom bola dopravačka druhá a potom sme teda si to rozdali. Takže Áno. toto bol posledný Ja a som sa spojil s najlepší. docentom a s Jeremym, takže keď sme to pospájali dokopy, tak sme mali to Desperado. Najlepší sex teda. No. Hej. Fúha. A Lenka, ty si kedy mala naposledy sex? Vieš čo, pred týždňom? A s kým? S frajerom. S frajerom? Tak čakám doma. A už ste sa rozišli, či ešte spolu? Nie, my sme spolu šťastne. A si verná frajerovi? Ja vždy. Aj si necháš lízať? No jasné, vieš, aký je dobrý? Jaký? Perfektný. Najrýchlejší jazyk? No, veľmi šikovný. A mala si aj iných chlapov okrem neho, alebo zatiaľ on je prvý a posledný? No mala som práve predtým prvého a posledného, medzi tým nejakého milenca a teraz som si našla ďalší vzťah. Aj sa pri tom urobíš, alebo len No tak? jasné, tak tento nový frajer je perfektný, si myslím. Ako, Lepšie som si vybrať nemohla. koľkokrát si Prosím? sa najviac urobila za večer? Počítaš Vieš, to alebo dvakrát nie? za chvíľočku. Za chvíľočku, Tak to to je znamená, paráda. že dokopy? Dve chvíľočky. Keď len dvakrát, no tak to potom... To je dobre, super, za chvíľu. Je to dobré, ale nie je asi až tak... Určite. Nie je tak dobrý ako Šanko, ja som sa dneska urobil 3-krát. No tak, ale ja som Ja najrýchlejší tiež jazyk v na novozámodskom dnešný večer, okrese. možno ich bude 5, no. Tak držíme ti palce, teda ďalej onanuj, ďalej sa teda miluj so svojím priateľom. Nechcela by si to skúsiť do trojky? Ja som to skúšala v trojke. A? Dobre. A takže... Aj so ženou zvlášť, aj potom s jej frajerom. No a nechceme si to zopakovať? No uvidíme. Ale my sme Nechajme štyria, prekvapiť. nevadí? My sme štyria, nevadí? Tak Tak ale ja momentálne frajera, takže som verná na 1,000,000%. Ale tak na chvíľu sa rozíďte. Takhle na chvíľku si Bude daj, dobrý že... banda kúraš. Povedz, toto že na 2 vkepane. týždne sa k tebou rozkázam, lebo v chalani vo fanku sú najlepší a chcem teda to s nimi vyskúšať. A Despi je predsa len jeden jediný. No, to je pravda. To mi za to nestojí. Ale mu stojí furt. Stojí zase furt. Ďakujem ti, Lenka, že si zavolala. Si veľmi zlatá. A držíme ti palce. Nech si to Ahoj, vydržalo. čau. Dočkáš toho frajera dnes Áno. ešte? Ešte jedna otázočka. Je to pravda, že keď Kiko sexuál mal ponožky? Mal, to bola taká otázka. Ale s Mickey Mouseom. Ľudia, to bolo tak dobre, akože neviem, či to môžem tak zrýchlim to. Áno. Tak jednu som dal ja, teda akože tú, ktorú som, a on mal druhú v izbe. Áno, v tom Lenže bordeli. tá sa rozhodla, nie bordeli, to nebolo, to bolo kdesi inde. A tá sa rozhodla, že od Kika odchádza, že teda sa s ním milovať nechce. Tak Kiko potom s klopenými ušami prišiel akurát k nám do izby, s tým, že ja som akurát skončil a ona, že teda Ježiš, aj Kiko je tu. Tak teda ako Kiko ju potom druhýkrát urobil s tým, že to bola sranda najväčšia, som sa rehotal popri tom, lebo on sexoval, predstav si, akú dával, rozumieš ma do tej klasické, ako teda klasická misionárska poloha, vonku zadok a na nohách biele ponožky. Vieš si to predstaviť? Biele sú parádne. Akože ja som sa A svietilo to v tme, že? Ja som sa rehotal na kolinách, no bol zlatý, ale že čo sa smieš, Despi? Ja hovorím, že však ty máš biele ponožky. A to ste kde boli? To ste boli na nejaké akcie? Na tenisových. Hej, to bola akcia. Po Slovensku. To boli tenisové zápasy nejaké, A keď má mal také biele froté ponožky. ponožky parádne. Také biele. Takže svietili mu zuby a ponožky. Aspoň sa nestratil medzi tými. No ale bol zlatý ako touto cestou naozaj. Kiko, sorry, že som to povedal, bol si perfektný s tými bielými ponožkami. Despi, až mám na teba chuťky. Milovať sa s tebou by bol asi veľký zážitok a určite by sa ti páčil môj gulatý zadoček a opálené teličko Boštek na žaluť. Není ani podpísaná slečna, dúfam teda, že to je slečna. A ani telefónne číslo, takže bohužiaľ nemôžeme ti nejak tak podhodiť. Ako ďakujem za takéto niečo. Ako to bolo podbuzujúce. To vždy poteší, že? To áno, poteší. Tvoja obľúbená poloha v súčasnosti, holduješ niektorej? Vieš čo, holdujem naozaj tú, čo som spomenul, Kedve, hej? druhú zozadu, Áno. že ako tým, že som tanečník, tak teda ako som veľmi
rýchly a teda tá žena tam naozaj teda prežíva to, čo prežívať má, takže ako to je moja najobľúbenejšia. Taký tvoj najhorší zážitok v sexe, čo už nikdy nechceš zažiť? Ten som spomínal ešte v jednotke, keď som bol. Teraz rekapitulujeme že keď som bol trošku na záhorí, trošku pozrieť, tak tam sa mi aj jedna žena páčila. Ale to tým, že mala dobrý zadok a to bol najhorší sexuálny zážitok. Sice nebol to sexuálny zážitok, ale bolo to niečo také, že ja som sa osprchoval, ona ležala na gauči s tým, že teda ja som prišiel a keď som prišiel k tomu pohlavnému tomu zadočku, rozbalil si to? Tak a rozbalil som to, tak tam som zistil, že teda ako... Bola posratá. Nebola posratá, bola špinavá, tak teda... Smrdela proste. A smrdela, no. Tak nemala tam asfalt, ne? Ne, to nemala, ale teda vtedy ma to prešlo naozaj maximálne. A stalo sa ti niečo, že nejaká nehodička pri sexe? Nehodička pri ale sexe. poďme až na nehodičku povolajúcom, aby dlho nečakal, lebo už je dlho. Haló. No, za to je Jano z Bytče. Ahoj, Jano. Do Bytče. Jano, to je náš pravý stály. Nazdar, ja by som sa chcel spýtať Desperáda, že čo by urobil, kebyže ho pozve Tony na diskotéku, že tam má pekné baby. Čo, on tam už bol? Pozvaný. Ale teraz. A teraz akože priamo... Napríklad zajtra. Vieš čo, ja mám povinnosti v najbližšej dobe a teda veľmi by som bol rád, keby mi Tony zavolal. Z dvojky ešte keď som vyšiel, mi nezavolal a teda očakávam teda, že keď ma zavolá, tak ja nemám problém, my sme s Tonym kamaráti. A ty si bol s ním na Orave, nie? Bol som zažili na Silvestra, zažili sme perfektného Silvestra, naozaj. Áno, že si mal sám izbičku. Mal som sám, ja som mal apartmán. Dal si dole nejakú oravačku? Nedal som dole s tým, že teda vtedy to bol taký frmol, že naozaj sa nestihal. Tony ti nedohodil žiadnu? Vieš čo, Tony, ani som od neho nechcel, akože ja si viem sám zbaliť. Nie si na nikoho odkázaný, takže? Áno, tak. Takže žiadna oravačka, to je smol. Ale zapáčila sa mi tam jedna, touto cestou aj pozdravujem. Môžeš ju a teda pozdravovať. aj jej mamičku, je veľmi krásna, nežná, bola na tej diskotéke. Ak vieš, o kom hovorím, tak ťa pozdravím a posielam ti veľkú pusinku, si veľmi, veľmi krásna. Čau. No. Povedz konkrétne, kto to bol, Despera, nenaťahuj nás. Meno nevieš? No, štúdie len, nechcem spomínať meno, aby teda nebola, lebo Orava je taká, že keď niekomu niečo sa nepodarí v živote, tak už celá dedina to vie a ovárajú. A myslíš, že tam chytajú farády poviem na tej len toľko, dedine? že študuje vysokú školu v Žiline. Takže ešte raz pozdravujem. Bola sa Andrea? Nie, nebola sa Andrea. Zas som sa netrafil, to je strašné. Dámy a páni, pomaličky sa nám končí naša relácia. My by sme len chceli urobiť takú malú reklamičku na sobotu, pretože v sobotu zase príde medzi nás niekto vyhodený, dvojky, áno. Možno, že to bude Erik, možno, že to bude Barbie a ešte môže byť volak do tretí, ktorý ešte není zatiaľ vybratý, takže čakáme na ten tretí výber, ktorý bude asi v piatok. Ak by ste sa nachádzali kde na východe, okolo Spišskej Novej Si, tak v piatok tam máme akciu v Zio klube. Tak sa tešíme veľmi na vás, Zio klub bol vždy dosť dobrá party. Áno, v Zio klube boli vždy parádne akcie, vždy tam prišlo viac ako 1000 ľudí. Teda v piatok príde, samozrejme, ešte raz spomenieme, Jeremy, Drobec, Docent Hormon, Inžinier Vagimír, dve gogo tanečnice. Takže prídite a ste pozvaní a ešte na záver, ak by ste chceli, aby Desperado bol ešte znova pozvaný, tak píšte, mailujte a volajte. Budem veľmi rád, keď ma pozvete a budete znova počúvať. My ťa pozveme, My ťa pozveme, neboj sa, my ťa nenecháme len tak ležať voľne pohodeného. Zážitkov mám oveľa viac, ako som ho spomenul. Áno, ale poprosíme ťa, aby si ešte nejaké zážitky trošku pozbieral. Necháme ti tak 3 mesiace, ti stačia? Pred letom, že by sme prebrali potom. Že necháš to všetko len na romantiku, ale už troška Lebo to sekaj. som počul, že ešte sa chystáš do vily, že takú návštevu robiť? Čo je na tom pravdy, to uvidíme až v máji, ale teda je tam spomenutý ešte týždeň. Áno, že by si tam pobudol trošku. Trošku, že by som sa zase ako na dovolenku vybral. Áno, takže poprosíme ťa, aby si tie baby uspokojoval, ktoré ti píšu, volajú. No tam už asi nebude ich moc. No, ale teraz myslím. Ja som ešte slúbil mojim 3 kamarátom, ktorým som ešte dneska v pivnici prežil krásny večer. Čo si im robil v pivnici?